Vážené pani poslankyne, pani poslanci, ešte raz mi dovolte privítať vás na dnešnom zastupiteľstve Trenčianskeho samosprávneho kraja. A len zopakujem, že v rámci zvyšovania transparentnosti a otvorenosti regionálnej samosprávy je dnešné rokovanie zastupiteľstva vysielané online a jeho celý priebeh môže verejnosť sledovať naživo na webovom sídle Trenčianskeho samosprávneho kraja aj na portáli YouTube. Záznamy z rokovaní aj z tohto zastupiteľstva sú zverejné na webovej stránke TSK v sekcii Úradná tabuľa zasadnutia zastupiteľstva. A o prerokovaných bodoch dnešného zastupiteľstva budeme tiež informovať médiá po rokovaní na tlačovom briefingu. Dúfam, že ste, pani poslankyne, pani poslanci, dobre usadení. Ak niekto sa chce niekde presadiť, tak potom na tom ďalšom zastupiteľstve treba povedať pánovi riaditeľovi úradu Brestenskému, ak máte k niekomu takú bližšie, tak môžete potom na to pred tým ďalším zastupiteľstvom povedať pánovi riaditeľovi úradu Brestenskému a zabezpečí potom zámenu. Dnešné rokovanie, ja som veľmi rád, už tradične bude slomečený do posunkovej reči, takže dovolte mi privítať obidvoch tlmočníkov. Oni sú veľmi radi, keď tlmočia nám naše zastupiteľstvo. Poznáte ich, tlmočia aj na úrade vlády a na ministerstvách, ale myslím, že môžem to povedať, že chalani tak sú radi, keď tlmočia tu na úrade TSK. Chcem vám tiež oznámiť, že zápisnica z predošlého ustanovujúceho zasadnutia zo dňa 21. novembra bola overená a bude zverejnená na webovej stránke TSK. A podľa prezenčky zo 44 poslancov by malo byť prítomných 36 poslancov, čo o chvíľu zistíme prvou prezentáciou, čím by malo byť zasadnutie dnešného zastupiteľstva uznášania schopné a môžeme pristúpiť k rokovaniu. Vopred sa ospravedlnili 6 poslanci, Peter Wolf, Milan Panaček, Edo Filo, Karol Janas, Paolo Halabrin a Vilo Cibik. A neskôr by mal prísť Peter Marušinec, mám dobrú informáciu, a ešte Juraj Hort, takže by nás malo byť asi 36. Program dnešného rokovania zastupiteľstva aj samotné materiály ste dostali v internetovej knižnici Trenčianskeho samosprávneho kraja v dostatočnom časovom predstihu, tak ako nám káže rokovací poriadok. A samozrejme všetky materiály, o ktorých sa bude dnes rokovať, boli zverejnené na webovej stránke Trenčianskeho samosprávneho kraja pre verejnosť. A pri tých hlasovaniach budeme vychádzať z návrhu uznesení, ktoré sú uvedené na každom z týchto materiálov. Všetky tieto materiály boli prerokované na novembrových zasadnutiach komisií 28. a 29. novembra. Potom sme tieto materiály prebrali tiež na zasadnutí rady predsedov komisií dňa 2. decembra. Písaním zápisnice z dnešného zasadnutia poverujem pani magistru Annu Hajkovú, referentku kancelárie predsedu TSK a v prípade nefunkčnosti hlasovacích zariadení poverujem za skrutátorov a určenie skrutátorov pani magistru Kukučkovú a magistra Pláneka. Zaoberateľ zápisnice z dnešného druhého zasadnutia zastupiteľstva navrhujem dvoch overovateľov, pána magistra Baca a pána doktora Žďarského. Obidvaja sú vlastne tu prítomní. A chcem vás teraz, pani poslankyne, pani poslanci, požiadať, aby ste sa zaprezentovali pred prehlasovaním. Nech sa páči, prezentujme sa. Takže prezentovaných je 35 poslancov. Roman Španihel je tu. Takže dobre som porátal, 36. Takže ďakujem veľmi pekne. Zastupiteľstvo je uznášania sa schopné. A teraz, pani poslankyne, pani poslanci, budeme hlasovať o návrhu overovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia, tak ako som navrhol pánov poslancov Baca a Žďarského. Nech sa páči, hlasujeme.
Za 34 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovali 2 poslanci. Konštatujem, že overovateľov zápisnice z dnešného rokovania sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. A teraz sa chcem spýtať, pani poslankyne, pani poslanci, či máte nejaký návrh na doplnenie, respektíve zmenu navrhovaného programu rokovania dnešného zastupiteľstva. Ja len vás informujem, že bod 9a návrh rozpočtu TSK na roky 2023-2025 predloží vedúca oddelenia rozpočtu a účtovníctva pani inžinierka Malecová za pani Jozimovú, ktorá je už dlhšie chorá. Tá príprava toho rozpočtu budúcoročného si jej neprospela, takže nech sa čo najskôr vyzdraví. Takže ak nie sú žiadne návrhy na doplnenie, respektíve zmeny programu, tak budeme, pani poslankyne, pani poslanci, hlasovať o návrhu programu tak, ako ste ho dostali do svojich materiálov. Nech sa páči, hlasujeme. Za 36 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Konštatujem, že program dnešného zasadnutia sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. A prešli by sme k bodu číslo 2, a to je správa z kontroly plnenia uznesení prijatých na ustanovujúcom a 39. zasadnutí zastupiteľstva TSK. Predkladá pán hlavný kontrol Zigo. Nech sa páči, máte slovo. Áno, ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Vážený pán predseda, pani podpredsednička, pani podpredsedovia, pani poslankyne, pani poslanci, milí kolegovia, novinárska obec, pani tlmočníci, dovolte, aby som uviedol bod 2 rokovania zastupiteľstva, ktorým je kontrola správa z kontroly plnenia uznesení prijatých na ustanovujúcom zastupiteľstve a 39. zasadnutí zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktoré bolo posledným zastupiteľstvom predchádzajúceho zastupiteľstva. Čo sa týka ustanovujúceho zasadnutia, tam väčšinou boli prijaté uznesenia súvisiace s výsledkami volieb, a to bolo zriadenie mandátovej komisie pri zastupiteľstve, schválenie správy mandátovej komisie, schválenie overovateľov zápisnice, voľba podpredsedov TSK, schválenie zriadenia a zloženia komisie pri zastupiteľstve a schválenie zásad odmeňovania. Čiže na tomto zasadnutí neboli príjmané iné uznesenia. Čo sa týka predchádzajúceho posledného zasadnutia, predchádzajúceho zastupiteľstva, tam boli príjmané uznesenia takisto formou berie na vedomie a schvaľovania. Materiál je uvedené presne, o ktoré uznesenie sa jednalo. Z predchádzajúceho obdobia v podstate prechádza aj do tohto obdobia funkčného tohto zastupiteľstva dve ukladacie uznesenia. Jedno je predkladať vždy pôročne k 36. a 31.12. vyhodnotenie plnenia uzdravných plánov jednotlivých nemocníc. K 31.12.2022 bude predložené posledné vyhodnotenie, vzhľadom k tomu, že končí sa mandátna zmluva v súvislosti s odlžovaním. Na zastupiteľstve 26.9.2022 bolo prijaté uznesenie v súvislosti s prijatím programu hospodárskeho sociálneho rozvoja Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2022-2023, kde bolo uložené úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja zabezpečovať monitorovanie hodnotenia plnenia programu a predkladať zastupiteľstvo TSK odpočet plnenia akčného plánu, ktoré bude teda vyhodnocované v termínoch, ktoré k tomu platia.
Čiže to je vždycky po uplynutí ročného monitorovacieho obdobia. Ďakujem pekne za pozornosť, to je z mojej strany všetko. Ďakujem pánu hlavnému kontrolovi, nech sa páči, otváram diskusiu, pani poslankyne, pani poslanci. Ak nikto, uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu znesenia, tak ako je uvedené pod bodom číslo 2. Nech sa páči, hlasujeme. Za 36 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 2 a správu z kontroly plnenia uznesení sme schválili. Ďakujem vám veľmi pekne. Tradičný bod 3, to je slovo pre verejnosť v smysle rokovacieho poriadku. Zastupiteľstva TSK je potrebné vopred písomne oznámiť záujem vystúpenia na rokovaní. O tej stanovenej lehote podľa rokovacieho poriadku 72 hodín pred rokovaním zastupiteľstva nebola na TSK doručená žiadna písomná žiadosť o vystúpenie na dnešnom zasadnutí. Prejdeme k bodu číslo 4, to je návrh plánu kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolora Trenčianskeho samosprávneho kraja na obdobie január až jún 2023. Opätovne predkladá pán hlavný kontrolór. Nech sa páči, máte slovo. Áno, ďakujem za slovo, pán predseda. Tak, ako vyplýva povinnosť predkladať zastupiteľstvo návrh plánov kontrolnej činnosti hlavnému kontrolórovi zo zákona o samosprávnych krajoch, tak je aj stanovená vecná a osobná pôsobnosť kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Čo sa týka prvého pol roku 2023, boli navrhnuté kontroly, ktoré vyplývajú z analytickej činnosti útvaru, z zbierania podnetov informácií znútra úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja, ako aj externých podnetov. V rámci toho procesu bývajú oslovení tak vedúci, ako aj možnosť podať podnet alebo myšlienku na vykonanie kontroly zo strany poslancov zastupiteľstva. A takto bol koncipovaný celý plán na rok, na prvý pol rok 2023. Samozrejme, rozsah, teda čo kontrolovať, koho kontrolovať a v rámci aké legislatívy sa pohybuje naša kontrolná činnosť, je uvedená v materiáli. Čo sa týka konkrétnych kontrol, sú tu kontroly, ktoré vyplývajú zo zákona hlavnému kontrolorovi a je povinný tieto kontroly vykonávať. Je to hlavne teda kontrola vyvolovaná sťažnosti a petícií, kontrola plnenia uznesení a kontrola, ktorá súvisí s vypracovaním stanoviska k záverečnému účtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. To sú kontroly, ktoré sú vykonávané na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja. Potom gro tvorí kontroly hospodárenia a nakladania s majetkom, finančnými prostriedkami organizácií zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja a zároveň kontroly plnenia a opatrení prijatých z predchádzajúcich kontrol. Tu za oblasť kultúry a školstva, sociálnych služieb a dopravy sú uvedené jednotlivé subjekty, kde budeme vykonávať kontrolu hospodárenia a zároveň ďalšiu kontrolu plnenia opatrení. Ďalšou oblasťou, ktorá je navrhnutá, je tematická kontrola, ktorá je zameraná na plnenie zmluvných podmienok, ktoré boli uzatvorené Trenčianskym samosprávnym krajom a Trenčianskym samosprávnym krajom a mestom Trenčín o zriadení kreatívneho inštitútu, kde sa dohodlo financovanie a boli utatvorené zmluvy o poskytnutie finančného príspevku a zmluva o poskytnutí dotácie, ktorá podlieha zúčtovaniu ku koncu roku 2022. Tieto kontroly sa budú vykonávať v kreatívnom inštitúte nezisková organizácia. Ďakujem pekne za pozornosť, to je z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne.
otváram diskusiu k tomuto bodu. Tie kontroly, ktoré sme tam teda navrhli, alebo navrhol pán hlavný kontrolor, teda sa týkajú správy ciest TSK. Áno. Čo ste teda aj noví poslanci, aby ste mali výstupy z tejto kontroly. Potom je tam Kreatívny inštitút Trenčín, ktorý sme založili spolu s mestom Trenčín ohľadom MHMK 2026. Tam sme vlastne tento rok dali vyše 800 000 eur. 890 tisíc. A na budúci rok je v rozpočte 600. Naplánované nejakých 600 tisíc, takže je dobré, keď sa to aj skontroluje, že akým spôsobom idú a kde idú peniaze v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry 2026. A potom tam boli ešte, tuším, tie jedálne. Áno, v rámci kontroly školských škôl sa zameráme cielene na stravovanie, školské stravovanie. Ďakujem. Nech sa páči ešte, prosím vás, do diskusie k tomuto návrhu plánu. Chcete niečo doplniť, respektíve zmeniť? Ak nie, tak uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o uznesení pod bodom číslo 4. Nech sa páči, pani poslanky, pani poslanci, hlasujeme. Za 35 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Uznesenie a plán kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra TSK na obdobie prvého pol roka 2023 sme schválili. Ďakujeme pekne a ďakujeme pánovi hlavnej kontrole za predloženie tohto materiálu. Prejdeme k bodu číslo 5 a to je návrh na schvál a teraz vlastne budú 4 VZN-ka, jedno je sociálne a 3 sú školské VZN-ka, kde sa teda upravujú vlastne platby nielen v sociálnych zariadeniach, ale aj v školských zariadeniach. Tak poprosím ako prvé pani Neko Rancovú, ktorá je vedúcou oddelenia sociálnej pomoci, aby predložila návrh na schválenie VZN-ka. To je prvé vlastne v tomto roku 1/2022 poskytovanie sociálnych služieb v zariadeniach sociálnych služieb zriadených TSK o určení sumy úhrady sociálnej služby, spôsob ich určenia a platenia. Takže nech sa páči v krátkosti. Bolo to aj na komisii, hej? Áno. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán predseda, pani podpredsednička, páni podpredsedovia, vážené poslankyne, vážení poslanci, kolegovia. Toto všeobecné záväzné nariadenie číslo 1/2022 sa vydáva z dôvodu zmeny výšky úhrady za poskytované sociálne služby v nadväznosti na rast cien potravín, tovarov, služieb a energií, ale aj zadefinovania podmienok poskytovania nových druhov sociálnych služieb poskytovaných prostredníctvom zariadení sociálnych služieb v našej zriadovateľskej pôsobnosti, ktoré pomôžu občanovi zotrvať vo svojom prirodzenom sociálnom prostredí a zmiernia tak dopad jeho zdravotného postihnutia. Už v marci 2022 bola schválená koncepcia rozvoja sociálnych služieb Trenčianskeho samosprávneho kraja do roku 2030, kde boli zadefinované kľúčové priority v štyroch oblastiach, kde dôležitým faktorom bola vlastne podpora zotrvania občana vo svojom prirodzenom prostredí. Postupne sa budú prostredníctvom našich zariadení poskytovať nasledujúce druhy sociálnych služieb, kde bolo potrebné zadefinovať ich podmienky poskytovania, ale aj stanovenie výšky úhrady. Je to vlastne monitorovanie a signalizácia potreby pomoci prostredníctvom projektu aktívneho asistovaného života v podmienkach Trenčianskeho samosprávneho kraja, prepravná služba, požičiavanie pomôcok, ale aj odľahčovacia služba. Rozšírením spektra sociálnych služieb vlastne reagujeme na potrebu obyvateľov nášho kraja. Vyšší územný celok v rámci svojej kompetencie v zmysle zákona o sociálnych službách určuje aj sumu úhrady, výšku, spôsob jej určenia, ale aj platenia vo všeobecne záväznom nariadení. Trenčiansky samosprávny kraj určuje túto výšku úhrady percentom z ekonomicky oprávnených nákladov za posledný účtovne uzatvorený rok. Pre toto navrhované všeobecne záväzne nariadenie je týmto rokom rok 2021.
Pri výške úhrady sú samozrejme zohľadnené aj priemerné príjmy samotných príjmateľov, nakoľko sledujeme teda aj pohľadávky a ich výška k decembru 2021 predstavovala sumu 2 181 000 eur. Pri stanovení výšky úhrady sme takisto zohľadňovali aj skutočnosť povinného zostatku percenta sumy životného minima, ktoré má občanovi zostať po zaplatení úhrady v zariadení sociálnych služieb. Prehľad zvýšenia úhrad bol v dôvodovej správe uvedený, tam napríklad v domove sociálnych služieb ide úhrada denná sadzba hore o 1 euro, v špecializovanom zariadení o 1,60 € a v zariadení podporovaného bývania o 65 centov. Na základe uvedeného a vlastne z dôvodu naliehavého verejného záujmu predkladáme zastupiteľstvu Trenčianskeho samosprávneho kraja na schválenie s účinnosťou od 1. januára toto všeobecné záväzné nariadenie. Ďakujem. Ďakujem pekne za predloženie tohto všeobecne záväzného nariadenia. Otváram diskusiu, nech sa páči, a ja len zopakujem teda, že sa do tohto VZN-ka zavádzajú tie nové služby sociálne, ktoré sú vlastne a boli schvaľované ešte, tuším, tento alebo minulý rok, tej koncepcii poskytovania sociálnych služieb, tento rok Trenčianskeho samosprávneho kraja. Takže vychádzame z tej koncepcie, je toto monitor, ten projekt ALK, ktorý má jediný Trenčianska župa, ktorý sa v dobrom dotkne až 800 ľudí. Potom je to prepravná služba, požičiavaný pomôcok a odľahčovacia služba a tak ako hovorila pani Nekorancová, tak sme pristúpili aj navýšeniu poplatkov za tieto služby. DSSK, špecializované zariadenie a zariadenie podporovaného bývania. Myslím si, že to navýšenie nie je až také, že sme to zvažovali. A ak by sme navýšili viac, tak potom sa nám to obratí v zlom v tom, že budeme mať strašne veľa pohľadávok a to je potom zbytočné. Takže nejakému navýšeniu došlo, to je priemere koľko, hľa, 9%? Tak do 10% to vychádza. DSSK je okolo 10%. Mm. Uh-huh. Takže okolo 10% tejto tri služby boli navýšené. Toľko z mojej strany. Nech sa páči ešte niekto do diskusie. Ak nikto. Uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré je pod bodom číslo 5 k tomuto všeobecne záväznému nariadeniu. Keďže je to všeobecne záväzné nariadenie, tak potrebujeme 3/5 väčšinu, aby bolo vstúpilo do platnosti, čiže to je 27 poslancov. Nech sa páči, hlasujeme. Za 34 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 5 sme schválili a prijali sme aj toto sociálne VZN-ko. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj pani Nekorancovej za uvedenie tohto bodu. A prejdeme teraz k trom školským VZN-kám. V bode číslo 6 je návrh na schválenie VZN-ka číslo 2/2022, ktorým sa mení VZN-ko 42/2022 o financovaní základných umeleckých škôl, jazykových škôl a školských zariadení zriaďovateľskej pôsobnosti TSK, predkladá vedúci odboru školstva Richard Hanči. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán predseda, vážená pani podpredsednička, vážení pani podpredsedovia, vážení poslanci, hostia, kolegovia, dovolím si predložiť návrh na schválenie všeobecno záväzného nariadenia TSK číslo 2/2022, ktorým sa mení všeobecné záväzné nariadenie 42/2022 o financovaní základných umeleckých škôl, jazykových škôl a školských zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti TSK. Od 1.1.2023 sa zvýšia o 7% tarifné platy nepedagogických zamestnancov a o 10% tarifné platy pedagogických zamestnancov. A od 1.9. sa zvýšia o ďalších 10% tarifné platy nepedagogických zamestnancov a o ďalších 12% tarifné platy pedagogických zamestnancov v zmysle podpísanej kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa pre zamestnávateľov.
nadväznosti na túto skutočnosť je potrebné upraviť výšku príspevkov poskytnutých subjektom, teda zariadeniam školského stravovania, školským jedálňam, výdajňam, internátom, jazykovej škole, zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Zároveň dochádza k úprave lehoty na vyplatenie týchto príspevkov, ktorú si vyžiadala doterajšia prax z 20. na 25. na 25. deň. Pri úprave finančného príspevku sme brali do úvahy aj zvýšenie energií v rozsahu 30%. Na základe uvedeného predkladám zastupiteľstvu Trenčianskeho samosprávneho kraja návrh na schválenie všeobecného záväzného nariadenia s účinnosťou od 1.1.2023. Ešte môžem doplniť, že v podstate vyňali sme prílohy a prílohy nie sú súčasťou VZN, ale pre praktickejšie je to, keď sú v podstate mimo VZN. Nie sú teda v tele VZN, ale ako prílohy, tak. Všetko. Ano. Ďakujem pekne za uvedenie tohto bodu. Otváram diskusiu k tomuto všeobecne záväznému nariadeniu. Nech sa páči. Ak nikto, tiež to bolo na komisii školstva, na všetkých komisiách boli všetky. Na všetkých komisiách k tomuto nebol žiadny. Na všetkých komisiách to bolo. Žiadny rozpor. Pán primátor, vítaj. Ak si to stihol, si taký šťastný, ste peniaze dobre rozdelili, že? A pani primátorka tu bola skôr, asi dostala najviac. Takže bolo to na všetkých komisiách, toto VZN-ko vlastne prerokované aj na rade predsedov. Bolo aj zverejnené, tak ako má byť. Neboli z toho zverejnenia vlastne žiadne pripomienky. Takže nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, budeme hlasovať o návrhu tohto všeobecne záväzného nariadenia. Nech sa páči, hlasujeme. Za 34 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasoval jeden poslanec. Konštatujem, že uznesenie aj všeobecne záväzne nariadenie v bode číslo 6 sme schválili. Veľmi pekne vám ďakujem. Poprosím pána Hančina, aby uvedol ďalšie všeobecné školské záväzne nariadenie v bode číslo 7. Nech sa páči. Jedná sa o určenie výšky mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených s ubytovaním v školskom internáte. Internáty. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dovolím si predložiť návrh na schválenie všeobecného záväzného nariadenia číslo 3/2023, ktorým sa mení všeobecné záväzné nariadenie 43/2022 o určení výšky mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených s ubytovaním v školskom internáte. Predložené všeobecné záväzné nariadenie mení výšku mesačného príspevku, ktoré platia zákonní zástupcovia na čiastočnú úhradu nákladov spojených s ubytovaním v školských internátoch stredných škôl zriadovateľskej pôsobnosti TSK v súvislosti s nárastom cien tovarov a služieb, najmä energií, stredné školy zriadovateľskej pôsobnosti TSK, ktorých súčasťou je školský internát, prehodnotili výšku mesačného príspevku na čiastočnú úhradu spojených, teda čiastočnú úhradu nákladov spojených s ubytovaním. Na základe uvedeného predkladám zastupiteľstvu návrh na schválenie všeobecného záväzného nariadenia s účinnosťou od 1.1.2023. Jedná sa v podstate o 9 internátov a tá výška príspevku je v priemere navýšená o 4,7 eur na mesiac. V priemere s tými 9, keď počítam. Niekde je to viac, niekde menej. Dobre, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu k tomuto všeobecne záväznému nariadeniu. Taktiež chcem pripomenúť, že bolo diskutované v každej komisii zastupiteľstva TSK. Takže nech sa páči. Ak nikto, uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu tohto všeobecne záväzného nariadenia, ktoré sa týka úhrady nákladov spojených s ubytovaním v školskom internáte. Nech sa páči, hlasujeme.
za 33 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovali 2. Ďakujeme pekne. Toto všeobecne záväzné nariadenie sme schválili. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je číslo, bod číslo 8. Ďalšie VZN-ko, ktoré sa týka poplatkov školskej dani. Takže nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dovolím si predložiť návrh na schválenie všeobecného záväzného nariadenia Trenčianskeho samosprávneho kraja 4/2022, ktorým sa mení VZN 44/2022 o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov, ktoré uhradza zákonný zástupca žiaka vo výške nákladov na nákup potravín, príspevku zákonného zástupcu žiaka na režijné náklady v školskej jedálni a vydané školskej jedálni a určení podmienok úhrady týchto príspevkov. Podľa paragrafu 140 odsek 10 zákona 245 o výchove a vzdelávaní školský zákon a o zmene doplnení skorších zákonov výšku príspevku na čiastočnú úhradu nákladov určí zriadovateľ všeobecno záväzným nariadením. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu pristúpilo k úprave výšky jednotlivých finančných pásiem. Nové finančné pásma nákladov na nákup potravín na jedno jedlo podľa vekových kategórií stravníkov a nové finančné pásma nákladov na nákup potravín pre dietne stravovanie, stravovanie športovcov, stravovanie v zariadeniach s nepretržitou prevádzkou sú zverejnené na webovej stránke Ministerstva školstva s účinnosťou od 1.1.2023. Z toho dôvodu stredné školy požiadali o zmenu finančného pásma nákladov na nákup potravín. Doteraz sme mali len 3 pásma, teraz ministerstvo školstva pristúpilo až na 5 finančných pásiem a v každom pásme navýšilo túto sumu. Na jedno jedlo podľa vekových kategórií stravníkov, čím sa mení aj výška príspevku zákonného zástupca dieťaťa a žiaka na čiastočnú úhradu nákladov na nákup potravín pre zariadenia školského stravovania. Na základe uvedeného predkladáme zastupiteľstvu návrh VZDN s účinnosťou od 1.1.2023. Robili sme si teda nejakú analýzu, požiadali sme školy, aby teda vyčíslili svoje náklady, prehodnotili výšku finančných pasiem. V podstate doteraz boli všetky školy zaradené až na jednu školu v tom poslednom finančnom pásme v trojke, tak sme radi, že ministerstvo po dlhšom čase od roku 2019 pristúpilo k zvýšeniu týchto pasiem, aby školské jedálne mohli variť naozaj kvalitné potraviny, aby mohli nakupovať kvalitné jedla pre naše deti. Takže to bol asi taký základ. V podstate máme 17 zariadení školského stravovania a v priemere tá výška na jedno jedlo vychádza zvýšenie, teda náraz je o 13,1 eura v priemere týchto 17 zariadenia školského stravovania. Niektoré školy sú v jednotke, nie, suma, nie percenta, suma, sumou, 13,1 eura. Mesačne, áno, mesačne. Pri 21. Takže my sme tú analýzu posielali, bola samozrejme nejaký dotaz na rade predsedov, takže poslali sme všetky tabulky, ktoré sme mali k dispozícii. Hovoríme teraz o jednom jedle, teda o obede, keď počítame 21, že má ten žiak obedov. Takže nedá sa to nejako paušalizovať, že aby boli všetky školy v jednom finančnom pásme, lebo niektoré školy naozaj varia veľmi veľa tých obedov. Takže máme školu, ktorá varí 1400 obedov, tak naozaj je to veľmi veľa a niektoré školy, keď sú trošku na okraji, nie sú pri hlavnom meste, zase majú problém nákupom potravín, takže musia kupovať trošku drahšie potraviny. Takže preto tie pásma sú rôzne. Nechali sme to trošku na školy, na vedúcich školských jedálni a uvidíme, možno tie pásma potom upravíme. Dobre, ďakujeme pekne za uvedenie tohto materiálu. Otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Pán poslanec Zabaník, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, páni podpredsedovia, pani podpredsednička, pán hlavný kontrolór,
páni poslankyne, poslanci, dámy a páni. Toto VZN-ko je takým typickým príkladom absolútne chaotickej štátnej školskej politiky, ktorá na jednej strane reaguje na rastúce ceny a vysokú infláciu. To znamená, že sa tu rekonštruujú jednotlivé finančné pásma z 3 na 5, čo je určite pre školské jedálne správny krok. Ale na druhej strane, ruka v ruke k tomu má ísť aj zvýšená dotácia na jedno poskytované jedlo zo strany štátu na žiaka. Tým by nemuselo dochádzať k takému, by som povedal, enormne až drastickému nárastu alebo dopadu týchto cien na zákonných zástupcov. Pán vedúci odboru školstva tu uviedol sumu v priemere 13 eur, tak ten nárast je tam samozrejme niekde od tých 20% až do 63% podľa toho finančného pásma. A celá tá ťarcha vlastne takéhoto opatrenia štátu sa prenáša na peňaženku zákonného zástupcu rodiča. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za príspevok do diskusie, pán rektor. Ešte niekto, prosím vás, do diskusie? Ak nikto, uzatváram možnosť hlasiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu uznesenia, tak ako je uvedené pod bodom číslo 8. Nech sa páči, hlasujeme. Pripomínam, že je to všeobecne záväzné nariadenie a je potrebná trpetená väčšina hlasov všetkých poslancov. Nech sa páči, hlasujeme. Za 34 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasoval 1. Uznesenia k tomuto poslednému všeobecne záväznému nariadeniu školskému sme schválili. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem pánovi Hančinovi za predložené všetkých troch väzeneniek a prejdeme k bodu číslo 9, ktorým je návrh rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2023-2025. A po predložení tohto návrhu rozpočtu pani Malecovou dáme ešte slovo pánovi hlavnému kontrolorovi, pretože on musí podľa zákona zaujať stanovisko k návrhu rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na rok 2023-2025. Takže, pani Malecová, máte premiéru, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, pán podpredsedovia, vážené poslankyne, poslanci, kolegovia, hostia. Dovolte mi, aby som vám predložila návrh rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2023 až 2025. Rozpočet samosprávneho kraja je základným nástrojom tohto finančného hospodárenia vyššieho územného celku, pričom na príslušný rozpočtový rok, teda rok 2023, má záväzný charakter a na nasledujúce 2 roky informatívny. Návrh rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja je zostavený v súlade s platnými legislatívnymi predpismi, obsahuje vlastné finančné prostriedky samosprávneho kraja, ktorými sa zabezpečuje financovanie originálnych kompetencií, taktiež dotácie zo štátneho rozpočtu na prenesený výkon štátnej správy, vlastné finančné prostriedky rozpočtových organizácií a finančné prostriedky zo štrukturálnych fondov zo štátneho rozpočtu na implementáciu projektov realizovaných v rámci jednotlivých operačných programov. Poprvýkrát sú súčasťou návrhu rozpočtu na rok 2023 aj finančné prostriedky z plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Návrh rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2023 a 2025 je zostavený ako vyrovnaný. Bežný rozpočet pre rok 2023 tvorí prebytok v celkovom objeme 19 357 000 eur. Kapitálový rozpočet tvorí schodok v celkovom objeme 19 881 000 eur. Finančné operácie, ktorými sa vykonávajú prevody prostriedkov peňažných fondov a realizujú sa návratné zdroje financovania a ich splácanie, sú svojim objemom prebytkové a spolu s prebytkom bežného rozpočtu vykrývajú schodok kapitálového rozpočtu. Tým pádom máme to základné ustanovenie z legislatívy splnené, že návrh rozpočtu je predložený ako vyrovnaný. Čo sa týka celkových príjmov Trenčianskeho samosprávneho kraja,
tak pre rok 2023 sú plánované v objeme 285 miliónov 174 tisíc. Z toho bežné príjmy sú rozpočtované v objeme 193 miliónov 224 tisíc a kapitálové v objeme 91 miliónov 950 tisíc. Takú najväčšiu kategóriu, čo sa týka bežných príjmov, tvorí výnos dane z príjmov fyzických osôb. Ten je rozpočtovaný na úrovni 119 miliónov 300 tisíc. Ďalšou významnou položkou v príjmovej časti rozpočtu, bežného rozpočtu, sú granty a transfery. Ide vlastne o objem finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu, ktorý je určený na úhradu nákladov spojených s preneseným výkonom štátnej správy na úseku vzdelávania. Pre rozpočtový rok 2023 je táto účelová dotácia plánovaná v objeme 58 miliónov 547 tisíc, čo v porovnaní s rovnakým obdobím predchádzajúceho roka predstavuje náraz 8 miliónov 212 tisíc. Čo sa týka príjmov, príjmovej časti rozpočtu v kapitálovom rozpočte, tak tu máme rozpočtovaný príjem za odpredaj prebytočného majetku vo výške 900 tisíc eur a plnenie kapitálových príjmov Trenčianskeho samosprávneho kraja by mal pozitívne ovplyvniť aj proces implementácie investičných projektov, ktoré sú za týmto účelom rozpočtované vo výške 91 miliónov 3 tisíc eur. Čo sa týka rozpočtu výdavkov, celkové výdavky sú rozpočtované v objeme 285 698 tisíc, z toho bežné výdavky vo výške 173 miliónov 867 tisíc a kapitálové výdavky 111 miliónov 831 tisíc. Zvýšený objem rozpočtovaných bežných výdavkov zohľadňuje najmä valorizáciu platov od 1.1.2023, nárast európskych cien plynu a elektriny, taktiež zvýšenie rozpočtu bežných výdavkov určených na financovanie originálnych kompetencií, či už na úseku dopravy, vzdelávania a sociálneho zabezpečenia. Čerpanie kapitálových výdavkov predpokladá Trenčiansky samosprávny kraj vo výške 111 miliónov 831 tisíc. Ide najmä o, tak ako som hovorila, finančné prostriedky určené na implementáciu projektov financovaných či už systémom predfinancovania zo štátneho rozpočtu a európskych štrukturálnych fondov alebo systémom vopred poskytnutých zálohových platieb. Súčasťou predkladaného návrhu rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja je aj programový rozpočet, ktorý je vlastne odrazom výdavkovej časti rozpočtu. Je zostavený v programovej štruktúre, obsahuje 11 programov členených na podprogramy a prvky, ktoré zohľadňujú zámery a ciele Trenčianskeho samosprávneho kraja. V súlade so zákonom o samosprave vyšších územných celkov bol návrh rozpočtu predložený aj útvaru hlavného kontrolóra za účelom vypracovania odborného stanoviska k návrhu rozpočtu a taktiež v zmysle citovaného zákona bol vyvesený 15 dní pred rokovaním v zastupiteľstve na vývesnej tabuli a zverejnené na webovom sídle. Taktiež návrh rozpočtu bol prerokovaný vo všetkých komisiách zriadených pri zastupiteľstve. Ďakujem. Ďakujem za uvedenie tohto materiálu, samotného materiálu návrhu rozpočtu pani Malecovej a poprosím teda o stanovisko pána hlavného kontrolóra, nech sa páči, k rozpočtu. Áno, ďakujem za slovo, pán predseda. Výpočet tých faktorov, ktoré ovplyvňovali tvorbu tohto rozpočtu, ste tu mohli počuť. Naozaj sa pristupovalo dosť zodpovedne k tvorbe tohto rozpočtu v tej situácii, v akej sa nachádzame a naozaj sa vytvorili podmienky hlavne pre zabezpečenie implementácie projektov, ktoré sú rozpracované, ktoré už niektoré prebiehajú, niektoré sú vo fáze započatia a boli schválené. A ďalšia tá taká položka je z hľadiska zabezpečenia zo zákona vyplývajúcich povinností na úpravu mzdových nárokov v oblasti školstva. Čo sa týka zostavovania a celkového výstupu rozpočtu,
tak tento naplňa v podstate všetky zákonom stanovené povinnosti, ktoré tu boli, a tento rozpočet bol zostavený v členení na bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a rozpočet finančných operácií v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Takisto je zostavený členenie na hlavné kategórie podľa tohto zákona. Výdavky rozpočtu sú alokované v 11 programov so zámermi a cieľmi a je zostavený ako vyrovnaný v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Zároveň je zostavený požadovanej štruktúre vyplývajúcej z ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti a bola dodržaná táto informačná povinnosť vzhľadom k tomu, že bol vyvesený minimálne 15 dní pred rokovaním zastupiteľstva. Po preverení náležitosti a obsahu návrhu viacročného programového rozpočtu na roky 2023 až 2025 konštatujem, že je zostavený v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi a odporúčam schváliť rozpočet zastupiteľstvu na roky 2023 až 2025. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne, pán hlavný kontrolór, za uvedenie stanoviska k návrhu rozpočtu na roky 2023-2025. Otváram teraz diskusiu, pani poslankyne, pani poslanci, nech sa páči. Ak budete mať nejaké návrhy na nejaké zmeny, tak potom poprosím, že keď chcete niekde pridať, tak musíte aj navrhnúť niekde, že niekde teda aj ubrať. A ak dovolíte, aby som ešte len na úvod teda povedal, že ako sme pristupovali k zostaveniu rozpočtu na roky 2023-2025, okrem toho, ako hovorí pán podpredseda Trstenský, že zodpovedne, tak v prvom rade sme vychádzali teda z daňovej prognozy DPVO zo septembrovej daňovej prognozy ministerstva financií, kde teda jediný príjem, ktorý máme my zo štátneho rozpočtu vo výške 119 miliónov eur z dane príjmov fyzických osôb. A ten rozpočet bežný sa nám podarilo zostaviť prebytkový v hodnote takmer 20 miliónov eur. Časť tých finančných prostriedkov sme vyčlenili, aj keď to bolo veľmi ťažké nájsť 3,5 milióna eur na plán oprav ciest. Súvislé opravy, to bude ďalší bod, ktorý bude po rozpočte. A zbytok teda sme dali na ten kapitálový rozpočet, aby sme mohli kofinancovať hlavne teda projekty z eurofondov vo výške viac ako 105 miliónov eur. A myslím, že práve v tom roku 2023, keď je takáto bieda, je dobré aj strategicky dobré robiť s cudzími peniazmi, s nenávratnými finančnými prostriedkami a o tieto peniaze, ktoré Župa bojovala, pripravila projekty, ako som už povedal, za viac ako 105 miliónov eur, ktoré chceme dokončiť v priebehu budúceho roka, tak na to máme financovanie. Chcem tiež upozorniť na to, že je to teda prvý rozpočet, ale určite budú minimálne dve zmeny. Prvá zmena bude v marci, na marcovom zastupiteľstve, kde teda chceme zapojiť aj úverové zdroje a potom v máji vlastne sa bude rozdeľovať prebytok za rok 2000, po schválení záverečného účtu prebytok z roku 2022. Takže určite tieto dve zmeny budú minimálne počas budúceho roka, ak neprídu ďalšie. Viete, že štátny rozpočet nie je stále schválený, teda vychádzali sme z tej prognozy septembrovej výberu dane z príjmov fyzických osôb, takže uvidíme, čo nám ešte urobia možné zmeny v tomto štátnom rozpočte. Ešte aj uvidíme, či vôbec bude schválený ten rozpočet. V takom znení, ako bol teda dorokovaný a prenesený do parlamentu, tak určite schválený nebude. A ak má byť schválený, tak tam budú urobené veľké zmeny. Čiže toľko asi k tým projektom, teda k tomu celku plánu tohto rozpočtu na roky 2023-2025. Možno ten rok 2023 nebude až taký ťažký, ale uvidíme teda, a som taký pesimista, čo príde v tom roku 2024. To bude podľa mňa pre samosprávy ešte ťažší rok. Ste tu vlastne všetci, buďte tu starostovia, primátori, ale poslanci mestských obecných zastupiteľstiev, tak viete, aké je to teda ťažké poskladať takýto rozpočet a budúci rok sa nás možno teda v tom roku 2024 dotkne aj dlhová brzda, čo sa týka toho ústavného zákona, kde teda v tom štátnom rozpočte, ktorý má byť schválený, ktorý bol predložený, nie sú tieto veci zakomponované.
Takže toľko v kocke, nebudem sa vyjadrovať ku konkrétnym položkám, ktorých tam je naozaj veľmi veľa, ale myslím, že prežijeme ten rok 2023 práve tým, že budeme čerpať cudzie zdroje, nenávratné cudzie zdroje. Najviac pôjde do ciest druhej triedy v rámci jednotlivých častí Trenčianskeho kraja. Niektoré tie úseky, ktoré budeme robiť, už máme aj schválené, aj po kontrole cyklotrasy. Tam máme tri etapy cyklotras, jedna tá etapa je na Horné Nitre. A potom tam máme veľa projektov nedokončených pre naše stredné odborné školy v rámci centier odborného vzdelávania a prípravy. Potom sú tam rôzne sociálne projekty, to AL-ko za viac ako 4 milióny eur. Potom sú tam rôzne IT projekty, ktoré máme teda schválené. Bude veľký tlak proste na zamestnancov nášho úradu, aby sme dokázali zmanéžovať takýto objem finančných prostriedkov do konca budúceho roka. Toľko asi k tej filozofii zostávania toho rozpočtu na roky 2023-2025. Nech sa páči, pán poslanec Habaník, predseda finančnej komisie. Vážený pán predseda, dovolte, aby som sa ako predseda finančnej komisie poďakoval všetkým tým, ktorí pracovali na príprave návrhu rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2023 až 2025. Určite to nebolo jednoduché vzhľadom na meniace sa legislatívne podmienky častokrát na poslednú chvíľu a som rád, že sa podaril zostaviť rozpočet, s ktorým môžeme začať budúci kalendárny rok. Iste aj ty si naznačil, že je možnosť ešte niektorých úprav, či už na marcovom alebo neskôr možno na majovom zastupiteľstve, aj s ohľadom toho, ako budú dofinancované projekty v tomto kalendárnom roku. Ale je dobré, že máme na stole rozpočet, určite ho podporujem, pretože je lepšie začať kalendárny rok so schváleným rozpočtom, ako by sme mali ísť do nejakého rozpočtového provizória. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pani podpredsednička Porubcová, nech sa páči. Pán poslanec Žďarský, vy ste sa prihlásili s faktickou alebo normálne do rozpravy? Lebo faktická iba na 2 minúty a reagovať na niekoho. Čiže normálne? A nech sa páči. Keď nestihnete, dávam potom slovo. Ja som z mesta zvyknutý fungovať rýchlo. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia. My sme sa bavili na Komisii sociálnej pomoci a zdravotníctva ohľadom jednej položky tohto rozpočtu. Neviem, či sa to k vám dostalo. Jednalo sa najmä o príspevky, respektíve náborové príspevky do zdravotníckych zariadení, ktoré sú priamo pod krajom. Vlastne všetci členovia komisie sa zhodli, že tieto prostriedky sú nedostatočné. A vydali sme uznesenie, respektíve odporúčanie komisie, aby tieto boli navýšené pri prvej zmene rozpočtu. Tak ako sa k tomuto staviate, pán predseda? Ďakujem. Áno, my sme dostali túto informáciu, Peter Uhl, ktorý je predseda tejto komisie, nám to povedal na rade predsedov. V tej prvej zmene to urobíme, ktorá príde v marci a navýšime tieto finančné prostriedky. Teraz v tomto rozpočte je tam 50 000 eur a chcem sa pýtať pani Štefíková, minuli sme aj toho ročné tie peniaze na tie motivačné, či ešte nie? Budú minuté, dobre, do konca roka budú minuté, hej, tých 50 000 eur. Takže k tým 50 000 eur, ktoré sú v tomto rozpočte, pridáme potom a nájdeme nejaké zdroje na navýšenie týchto náborových príspevkov cez naše nemocnice. Dobre? Pani podpredsednička Porubcová, nech sa páči. Vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia, ja vystupujem v mene nášho poslaneckého klubu a chcem povedať, že tento rozpočet podporíme v tejto fáze bez výhrad a to z viacerých dôvodov. Jednak je veľmi komplikovaná a neistá doba, jednak máme členov, ktorí sú novými poslancami Trenčianskeho samosprávneho kraja a potrebujeme nejaký čas na to, aby sme, tak ako v každom inom klube, aby sme vedeli reagovať spôsobom, ktorý potrebuje dostatočný čas. Takže za náš klub hovorím, že tento rozpočet podporíme a prípadné zmeny navrhneme v prvej úprave. Tam už budeme skonsolidovaní vo všetkom. Myslím si, že aj doba bude jasnejšia a istejšia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za podporné stanovisko. Pán podpredseda Božík, nech sa páči.
Vážený pán predseda, ctené kolegyne, kolegovia, dovolte mi pridať sa k hodnoteniam kolegyni pani predsedničky poslaneckého klubu Noriky Porubcovej vo väzbe na poslanecký klub nezávislých, a to preto, lebo ak boli nejaké otázky, tak zazneli na komisiách, koniec koncov bola tu položená aj tebe, pán predseda, teraz otázka, na ktorú si reagoval, ale musím povedať, že všeobecne zavládol konsenzus a keď sme sem cestovali aj s kolegom Zelikom Dvončom, tak sme museli konštatovať jednu dôležitú vec, že situácia v Trenčianskom samosprávnom kraji je výrazne lepšia než v hoci ktorom inom meste alebo obci, a to preto, lebo síce môžeme byť smutní z toho, že sme závisli len na výnose dane z príjmov fyzických osôb, ale obce a mesta teraz prežívajú veľmi ťažké chvíle. Koniec koncov aj ty ako predseda kraja a zároveň poslanec parlamentu vieš presne, o čom hovorím. My sme tu tento týždeň v útorok v tejto sále rokovali ako komora miest, Združenia miest a obcí Slovenska, a jeden kolega, konkrétne primátor z Rútok, hneď po voľbe predsedu a podpredsedu sa s nami lúčil, lebo čekal na zastupiteľstvo, kde išiel predkladať návrh na zvyšovanie daní a zvyšovanie poplatkov. Táto téma sa týka veľkej väčšiny miest, či už ide o ZMOS alebo Úniu miest, ktorá mala tlačovku minulý týždeň v Banskej Bystrici, a predtým týždeň sme spoločne boli aj ZMOS, aj Únia miest, aj SK 8, a ty si tam bol tiež prítomný pred Národnou radou Slovenskej republiky, a boli sme spoločne aj vo výbore pre verejnú správu, kde aj ZMOS, aj Únia miest sme spoločne prezentovali stanoviská. Je asi potrebné povedať aj tu na tejto pôde, aj tu na tejto platforme, že územné samosprávy, miestne územné samosprávy a najmä mestské územné samosprávy to majú v súčasnosti mimoriadne ťažké a zložité. O to viac, že padla vláda, nikto nevie, aký bude osud rozpočtu a nikto nevie, aká bude kompenzácia spotových cien elektrickej energie a plynu. A to preto, lebo väčšina miest, ktoré súťažili v roku 2022 a nevysúťažili, tak sa po opakovaných súťažiach a využití tzv. DPIček alebo teda dodávateľov posledných inštancií dostala do stavu, že ak niekto vyhral obstarávania, tak väčšinou 99,90% za spotové ceny plus marža. Čiže sme v nezavideniahodnej situácii aj všetkých 18 miest v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja a bude to veľmi ťažké a zložité. My tuto máme výhodu v tom, že schvaľujeme prebytkový rozpočet a pravdou je to, a to ocenili všetci poslanci, že máme veľkú výhodu v tom, že máme zazmluvnený obrovský počet európskych projektov, čo je výsledok manažmentu Trenčianskeho samosprávneho kraja, tvojho samozrejme osobne, ale aj úradu TSK, čo je veľmi pozitívne. Tých 132 miliónov hovorí za veľa, je to viac ako je bežný príjem rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. A tu len chcem zdôrazniť to, že rozpočet podporujeme aj my, dokonca aj s radosťou tých, ktorí sme založili Trenčiansku fotbalovú akadémiu, že aj pre Trenčiansku fotbalovú akadémiu sa v tomto roku našli finančné prostriedky, z ktorého budú podporované všetky fotbalové kluby v okresných mestách práve preto, lebo tvoria základnú bázu pre útvary talentovanej mládeže, aj keď nie všetky sú takto rešpektované Slovenským fotbalovým zväzom, čo považujú za veľmi dôležité, lebo koniec koncov aj tu prítomná emeritná pani primátorka Rutka Novotná, ďalší sme boli pri podpise vzniku Trenčianskej fotbalovej akadémie a činovníci fotbaloví veľmi ocenili tú informáciu, ktorá zaznela pri príprave rozpočtu a zaznela aj na rade predsedov z tvojich úst, pán predseda, o objeme finančných prostriedkov, ktoré sú alokované a budú alokované. V každom prípade aj náš klub podporuje rozpočet, ale poprosím vás, bude to ťažká téma, ale budeme musieť spoločne komunikovať ťažkú tému obcí a miest, ktoré tu budú po 1. januári 2023 v životnom ohrození niektorých činností a funkcií. Pretože je veľký rozdiel medzi regionálnou a miestnou samosprávou, lebo miestna samospráva, územná miestna samospráva vykonáva 70% kompetencií a činností pre každého jedného z nás od narodenia až po smrť. V tom tkvie čaro miestnej územnej samosprávy a viac ako 5300 kompetencií, ktoré obce a mesta majú. Považoval som za potrebné to povedať preto, lebo
Trenčiansky samosprávny kraj, obce a mesta Trenčianskeho kraja sú partnermi a máme to dnes veľmi náročné. Majú to náročné aj kolegovia v iných krajoch, ktorí stojú na čele územných miestnych samospráv. Držím im palce, aby to zvládli a prajem si, aby atmosféra pri schvaľovaní rozpočtu v obciach a mestách bola opäť tak pokojná, ako je príjemná pokojná na dnešnom zasadnutí zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán podpredseda, za príspevok a chcem ti aj takto zablahoželať za zvolenie za predsedu komory miest z MOSu, ktoré sa teda sa konalo tu, v týchto priestoroch Trenčianskeho samosprávneho kraja. Takže želám ti veľa, veľa úspechov, veľa nervov pri presadzovaní a zastupovaní Združenia miest a obcí Slovenska voči vláde. Tak to je teraz demisia. A ešte jednu vec z rozpočtu nášmu chcem povedať, že možno nás trošku osvietilo, ten minulý rok 2021 sme vysúťažili elektrinu aj plyn, celkom fajn, ten minulý rok sa na to nezdalo fajn, ale teraz je to fajn, čiže na 3 roky, 22, 23, 24, je teda cena plynu je aj na tie ďalšie 2 roky na 49 eur, hovorím o komodite za megawatt hodinu a takých 117 eur, tuším, Tomáš Balažej. 117 eur za elektriku, za megawatt hodinu elektriny. Takže už tam nemáme nejaké nárasty v tom rozpočte 23-24 za ceny týchto komodít. Je to cez štátne SPP. Nemôžu nám tu zmluvu vypovedať. Dobre, to bolo vysúťažené. Neodvolali sme sa na žiadne všeobecné podmienky, takže aspoň toto máme zastabilizované do konca roku 2024 ceny plynu a elektriny. Pán podpredseda Trstenský, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, všetky vopred menované osoby a osobnosti, ktoré tu sedia, aby som sa už neopakoval. Ja len krátko, možno by mi stačili aj tie 2 minúty, ako u pána kolegu Ždarského, že kvalitu tohto rozpočtu preverí až reálny život. Situácia je taká, aká nikdy nebola, nie je schválený, opakujem sa, nie je schválený štátny rozpočet. Včera padla vláda, nikto nevie, čo bude. Či to, čo bolo schválené už v Národnej rade alebo vo vláde Slovenskej republiky, či sa naplní alebo nenaplní, ale každopádne treba oceniť to, že náš Trenčiansky samosprávny kraj vďaka aktívnej a tvorivej práci, kreatívnej zo strany aj pracovníkov Trenčianskeho samosprávneho kraja má pripravené obrovské množstvo projektov financovaných z Európskej únie a to je pre nás hlavná výzva. Či budeme mať 2 milión, 2 alebo 5 miliónov viacej podielových daniach je úplne jedno, ale musíme sa absolútne koncentrovať na to, aby sme dokázali v roku 2023 vyčerpať všetky prostriedky, ktoré máme zazmluvené z Európskej únie. Keď to nedokážeme, bude to naša strata, ktorá sa už nikdy nevráti. Takže nechajme politiku politikov, my to v tomto zastupiteľstve aj tak neovplyvníme, čo sa stane na národnej úrovni, ale sústredíme sa na to, čo ovplyvniť môžeme, a to je čerpanie prostriedkov z Európskej únie. Či budeme mať na súvislo opraviť cez 3,5 milióna ako tento rok, alebo tam bude 10 miliónov, keď bude lepšie, to je v zásade jedno. To ani nenásobí a nepočíta, jak som sa naučil od pána Sulíka v Národnej rade, jemu nič nenásobí. Aniž nedeli a nakoniec to tak dopadlo. Dobre, som hovoril, že politiku nie, ale predsa len trochu áno. Takže ďakujem, pán podpredseda. Takže skúsme sa sústrediť na to, čo môžeme a dokážeme ovplyvniť a verím, že keď sa nám to podarí, tak budeme konštatovať o rok, že sme boli úspešní v roku 2023. Poprajme si veľa, veľa úspechov, pevnú vieru v seba, vo svoje sily a nevybíjajme sa na drobnostiach, na maličkostiach, ale sústreďme sa na tie priority, ktoré máme a tie sú jasne pomenované v tomto rozpočte. Ďakujem a na dnes končím. Veľmi pekne, ďakujem za ústretovosť, pán podpredseda. Všetci si to vážime. A ďakujem teda naozaj za tie pragmatické poznámky, ktoré si povedal. Chcem sa ešte spýtať, či má niekto ešte chuť vystúpiť k návrhu rozpočtu na roky 2023-2025. Naozaj bolo to vo všetkých komisiách, teda zopakujem, tá sociálna komisia, ktorá bola, to čo hovoril aj Šimon Ždiarsky, dopracujeme do prvej zmeny rozpočtu v marci,
kde teda budeme musieť použiť aj úverové zdroje a potom majú vlastne ďalšia zmena rozpočtu. Ak nikto, ďakujem pekne za vystúpenia v diskusii k návrhu rozpočtu na roky 2023-2025 a budeme, pani poslankyne, pani poslanci, hlasovať ako prvé o návrhu uznesenia k návrhu rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2023-2025. Nech sa páči, hlasujeme. Za 38 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Konštatujem, že návrh rozpočtu na roky 2023-2025 Trenčianskeho samosprávneho kraja sme schválili. Chcem vám naozaj všetkým veľmi poďakovať a teraz budeme hlasovať. A teraz budeme hlasovať ešte o návrhu uznesenia k stanovisku hlavného kontrola Trenčianskeho samosprávneho kraja k návrhu rozpočtu TSK na roky 2023-2025, ktoré prednesol pán hlavný kontrol. Nech sa páči, hlasujeme. Za 38 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Konštatujem, že aj uznesenie k stanovisku hlavného kontrola TSK návrhu rozpočtu TSK na roky 2023-2025 sme schválili. Ďakujem ešte raz veľmi pekne a chcem len dodať, že už nám boli aj niektoré kontroly schválené, čo sa týka cyklotrás niektorých ciest, takže niekedy v januári sa už môže začať aj s realizáciou týchto infraštruktúrnych projektov. Prejdeme k bodu číslo, ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 10. To je už viackrát zmeňovaný návrh plánu súvislých oprav ciest 2. a 3. triedy TSK dodávateľským spôsobom na rok 2023. Predkladá Rado Hladký, vedúci odboru dopravy. Ja len teda poviem, že na začiatku sme ani neplánovali, že by sme tam dali vyčlenili nejaké finančné prostriedky, ale našli sme to, upratali sme ten rozpočet, aj keď je to iba 3,5 milióna na budúci rok, oproti tohto ročnému plánu oprav, ten bol za 10,4 milióna eur, takže vidíte aj tu, že naozaj sme viacero tých finančných prostriedkov z toho bežného rozpočtu investovali alebo presunuli práve na kofinancovanie týchto nenávratných finančných prostriedkov z eurofondov. Takže Rado, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán predseda, vážení podpredsedovia, vážení poslanci, kolegovia. Ako bolo zmienené, súčasťou návrhu rozpočtu na rok 2023 je aj plán súvislých oprav ciest, ktoré sú vyčlenené vo výške 3,5 milióna eur. Uvedené prostriedky sa budú realizovať dodavateľským spôsobom. Celkovo bolo naplánovaných viac ako 18 kilometrov na opravu a je to spolu 20 úsekov. Jednotlivé úseky ciest štandardne, ako každý rok, boli vybrané na základe nevyhovujúceho stavebno-technického stavu, dotknutej komunikácie a, ako bolo viackrát zmienované, hlavne na základe teda zdrojových možností Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ten plán celý, ktorý je na toto volebné obdobie na 4 roky, je niekde okolo 18 alebo 19 miliónov eur na tieto opravy, ktoré by mali z bežných výdavkov, tak ja pevne verím, že tie ďalšie 3 roky dokážeme aj toto cez náš rozpočet nejakým spôsobom vstrebať. No odčítané týchto 3,5 milióna, ktoré teda pôjdu budúci rok. Nech sa páči do diskusie. Áno, malá zmena, ktorá bude. Pán poslanec Matušik, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia. Dovolte, aby som dal jeden pozmeňovací návrh, ktorý sa týka tohto
bodu. Jedná sa to okresu Považská Bystrica. Je to konkrétne poradové číslo 10. Je to na podnet starostu obce Pružina. Došlo tam trošku nedorozumeniu, lebo táto obec chcela rekonštruovať dve cesty. Nakoľko sa ten rozpočet skresával, tak sa im podarilo, alebo my sme odsúhlasili rekonštrukciu jednej tej cesty. Mala to byť Pružina Brieštené, ako máme v tých materiáloch, ale nakoľko pán starosta by chcel tú cestu, ktorá je v horšom stave, a je to Pružina Priedhorie. Nebude sa tam meniť ani metre štvorcové, ani cena, len vlastne sa zmení tá cesta z Pružiny Brieštené na Pružina Priedhorie. Dobre, ďakujem. Ja to mám vlastne aj papierovej podobe. Čiže v tom pláne súvislých oprav na budúci rok tej položke 10, alebo tej ceste pod položkou 10 sa v Pružine zmení, teda nie Brieštené, ale Priedhorie, a potom sú tam aj iné kilometrovníky, aj tá cesta má iné označenie, 3/1. Nie 3/1947, ale 3/1941. 1971. 1971. Čiže nemení sa nič na tom pláne ani medzi okresmi, ani celková suma 3,5 milióna, ale teda bude sa tam opravať tie pružine iná cesta 3. triedy. Pán poslanec Janas, nech sa páči. Ďakujem, vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia, a ozaj len veľmi krátko, tak ako za posledné roky, aj tento rok si neodpustím poďakovať či správe CSTSK alebo vedeniu odboru za korektný prístup, keď sa pripravoval tento materiál, či k nášmu mestu alebo celkovej okresu, lebo naozaj už roky mám skúsenosť, že vždycky si k tomu sadneme a dohodneme sa na tých najprioritnejších, najdôležitejších veciach, ktoré treba v meste či v okrese rekonštruovať. A nakoniec aj príspevok pána Matušika ukazuje, že promptne zareagovali a že vyšli v ústretie aj Pružine, a ja za naše mesto musím to isto len potvrdiť. Takže verím, že tá spolupráca takto bude pokračovať. Ďakujem. Ďakujem, pán primátor, veľmi pekne za príspevok. Nech sa páči, ešte niekto k tomuto bodu číslo 10 na plánu súvislých oprav ciest 2. a 3. triedy. Ak nikto, uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie, a najskôr budeme hlasovať o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Matušika. Nech sa páči, hlasujeme. Za 38 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Uznesenie k bodu číslo 10 a návrh plánu súvislých oprav ciest dodávateľským spôsobom na rok 2023 sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. Teraz prejdeme k bodu číslo 11, a to sú návrhy na schválenie dodatkov zriaďovacím listinám. Pardon. Ponahlám. Prepáčte. Takže ešte budeme... Ďakujem. Teraz budem, už som si myslel, že čo, o 11. ideme hlasovať. Dobre, pardon, priznávam chybu. Takže ešte budeme hlasovať o návrhu uznesenia ako celku aj s tým schváleným pozmeňujúcim návrhom. Takže nech sa páči, hlasujeme o uznesení pod úvodom číslo 10. Nech sa páči. Za 37 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasoval 1 poslanec. Čiže teraz sme schválili návrh plánu súvislých oprav ciest 2. a 3. triedy dodavateľským spôsobom na rok 2023. Ďakujem veľmi pekne za pochopenie. Prejdeme k bodu teraz 11, a to je návrh na schválenie dodatkov s zriaďovacím listinám organizácií zriaďovateľskej pôsobnosti TSK. Je tam viacero tých bodov, ja navrhujem aj v minulosti to bolo tak, že by povedala všeobecne asi pani Nekorancová, veď bolo to aj na komisiách, a potom by sme o všetkých tých bodoch 11A až 11, čo to je, I, hlasovali potom naraz, ak súhlasíte, pani poslankyne, pani poslanci.
Dobre, ďakujem. Takže Hela, nech sa páči, povedz tak vo všeobecnosti návrh týmto zriadovateľským zmenám v listinách organizácie zriadovateľskej pôsobnosti. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Všetky tieto dodatky sa týkajú postupného zavádzania tých nových druhov sociálnych služieb. Tak ja by som len, čo sa týka teda písmena A, ide o zariadenie sociálnych služieb, Centrum sociálnych služieb Juh, tu v Trenčíne. Tam doplňame aj ďalšie odborné činnosti, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatňovaní, ale aj psychologickú starostlivosť. Čo sa týka dodatku číslo 6, zriadovacie listine Centra sociálnych služieb Chmelinec v Púchove, doplňame odbornú činnosť, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatnení, ale aj rozširujeme o požičiavanie pomôcok. Dodatok číslo 5 k zriadovacej liste Centra sociálnych služieb DEMI v Trenčíne. Tam rozširujeme o ďalšie druhy sociálnej služby, požičiavanie pomôcok a odľahčovaciu službu. Dodatok číslo 4 k Centra sociálnych služieb Sloven v Slavnici. Doplňame teda odbornú činnosť, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatnení, ale budeme požičiavať aj pomôcky. Dodatok číslo 5 k zriadovacej listine Centra sociálnych služieb Partizánske. Tam doplňame odbornú činnosť, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatňovaní a rozširujeme o požičiavanie pomôcok a monitorovania signalizácia potreby pomoci. Bude to prostredníctvom toho projektu aktívneho asistovaného života v podmienkach Trenčianskeho samosprávneho kraja a vlastne Partizánske bude zabezpečovať okresy po Partizánske a Bánovce nad Bebravou. Dodatok číslo 7 k zriadovacej listine Centra sociálnych služieb domov Javorina. Tam doplňame nové odborné činnosti, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatnení, poskytovanie psychologickej starostlivosti a rozširujeme požičiavanie pomôcok, odľahčovaciu službu, prepravnú službu, ale aj monitorovanie a signalizácia potreby pomoci. Tá bude pre okresy Nové Mesto nad Váhom a Myjava. Dodatok číslo 6 zriadovacie listie Centra sociálnych služieb Bôrik v Nitrianskom Právne. Doplňujeme odbornú činnosť, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatnení a rozširujeme monitorovanie a signalizácia potreby pomoci. Toto zariadenie nám bude vykrývať vlastne celú hornú Nitru, okres Prievidza. Dodatok číslo 7 k zriadovacej listine Centra sociálnych služieb Bystričan. Doplňame odbornú činnosť, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatnení a rozširujeme o monitorovanie a signalizácia potreby pomoci. Toto zariadenie bude poskytovať túto službu vlastne v okrese Púchov a Považská Bystrica. A posledný dodatok je dodatok číslo 7 k zriadovacej listine Centra sociálnych služieb AV v Dubnici nad Váhom. Takisto doplňame odbornú činnosť, zabezpečovanie pomoci pri pracovnom uplatňovaní a rozširujeme o monitorovanie a signalizácia potreby pomoci. Túto službu bude poskytovať v okrese Ilava a Trenčín. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za uvedenie všetkých týchto materiálov pod bodom číslo 11. Nech sa páči, pani podpredsednička. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán predseda, vážení kolegovia, ja považujem za dôležité, aby to tu odznelo. Ja chcem povedať, že to, čo robia u nás ľudia v tomto segmente našich činností, starostlivosti na tomto sociálnom odbore, to sú úžasné veci. V mnohých veciach sme lídri, to možno ani neviete, v mnohých tých zmenách sme práve my lídrami. A tá činnosť, ktorú robia ľudia pod vedením práve Elenky Nekorancovej, ale nielen o tom, nielen jej samozrejme, ale teraz teda preberáme tento bod. Chcem to povedať, že ja sa predtým hlboko skláňam, to sú veľké veci, sme moderní, sme v mnohých veciach naozaj lídrami, tá starostlivosť je vysoko profesionálna, odborná a veľmi kvalitná. A chcem, aby ste to počuli, lebo oni si to zaslúžia, aby to tu bolo povedané. Celý ten odbor toho zdravotníctva a sociálnej pomoci, celý ho teda vedie Lenka Štefiková, to sú obrovské veci, čo oni robia. To sa nám ani nezdá, s čím všetkým sa na nich ľudia obracajú, ale robia to veľmi dobre a veľmi kvalitne. A keď to teraz preberáme, tieto dodatky, tak je príležitosť to povedať. Naozaj sú úžasní a je teda im k čomu blahoželať. Ďakujem. Ďakujem pekne, sa k tomu tiež určite pripájam, pretože počas celého roka nám chodí veľa ďakovných listov, ďakovných e-mailov práve na tento odbor. Chcem sa spýtať, ešte niekto prosím vás do diskusie k tomu bodu 11?
zraďovačka, ak nikto. Tak ako som hovoril na úvode tohto bodu, tak budeme hlasovať o návrhu uznesení k bodom 11a až 11i en bloc. Dobre, čiže pani poslankyne, pani poslanci, nech sa páči, hlasujeme. Za 31 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovali 4. Uznesenie k schváleniu dodatkov zraďovacej listiny organizácii zraďovacej pôsobnosti TSK sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je aktualizácia zásobníka projektových zámerov TSK na obdobie rokov 2021 až 2023. Predkladá pani Žirka Lamačková, vedúca odboru regionálneho rozvoja, cez ktorý ide najviac finančných prostriedkov vlastne do Trenčianskeho kraja. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, pani poslanci, kolegovia, hostia, dovolte mi uviesť materiál aktualizáciu zásobníka projektových zámerov Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý je pripravený na obdobie od roku 2014 až do roku 2023, teda kopíruje aktuálne končiace programové obdobie v rámci eurofondov. Sústreďuje sa na operačné programy, ktoré sú pre Trenčiansky samosprávny kraj relevantné a ide najmä teda v tejto poslednej fáze už len o integrovaný regionálny operačný program a integrovanú infraštruktúru. V roku 2022 bola spustená implementácia plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Náš zásobník teda obsahuje aj projekty, ktoré sú plánované na financovanie v rámci tohto zdroja. Okrem toho sú súčasťou zásobníka aj investičné projekty a neinvestičné projekty financované ako z vlastných zdrojov, tak aj zo zdrojov štátneho rozpočtu a grantov Európskeho hospodárskeho priestoru. Najdôležitejšie zmeny sa udiali v oblasti dopravy, kde nám teda pribudlo 12 žiadostí o nenávratný finančný príspevok v rámci integrovaného regionálneho operačného programu. Z toho 11 žiadostí bolo schválených na cesty. Jedna žiadosť bola schválená pre cyklotrasu 5. Vážska cyklomagistrála 5. úsek Beluša-Ladce Púchov a vlastne dve cyklotrasy boli predložené v rámci plánu obnovy. Nové projekty sú tak pre cesty vo výške celkových opravnených výdavkov 37 miliónov, pre cyklotrasy z IROPu 11 miliónov a z plánu obnovy a odolnosti za viac ako 8 miliónov. Ako už spomínal pán predseda, pokračujeme v implementácii projektov v oblasti školstva. Tu boli rovnako predložené 3 nové žiadosti v rámci IROPu, ktoré boli schválené a sú spolu za 5,7 milióna eur. Implementáciu projektov však naďalej komplikuje situácia pri kontrole verejných obstarávaní zo strany riadiaceho orgánu, preto nám tie projekty neodbúdajú tak, ako sme plánovali. Plánovali sme mať ku koncu roku 2022 už teda viac projektov ukončených, než sa v skutočnosti podarilo. Viaceré projekty, ktoré sa sústreďujú na oblasť energetickej efektívnosti, pripravujeme na predloženie v rámci výzvy z plánu obnovy a odolnosti. Ide teda o energetickú efektívnosť strednej odbornej školy v Novákoch, školy umeleckého priemyslu v Trenčíne. Súčasťou týchto zámerov je aj rekonštrukcia domu Janka Jesenského ako súčasti gymnázia v Banovciach nad Bebravou. Pribudla nám tam stredná odborná škola technická v Dubnici nad Váhom a pripravujeme aj kaštieľ, v ktorom sídli stredná odborná škola v Pruskom. V oblasti školstva sa nám ďalej podarilo ukončiť projekty financované z environmentálneho fondu a fondu na podporu športu. Ide o budovu obchodnej akadémie v Považskej Bystrici. Ukončená bola rekonštrukcia veľkej a malej telocvične na strednej priemyselnej škole v Novom meste a pokračujeme na rekonštrukcie veľké telocvične gymnázia v Považskej Bystrici. V oblasti zdravotníctva sa časť projektových zámerov presunula do kompetencií nemocníc v zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktoré reagovali na výzvu v súvislosti s dopadmi pandémie COVID, a teda každá nemocnica vo svojom mene implementuje svoje projekty.
Časť zámerov je financovaná z vlastných zdrojov a postupne sa realizujú. Rovnako pripravujeme spolupráci s nemocnicami aj projekty, ktoré budú financované z plánu obnovy a odolnosti. V oblasti sociálnej starostlivosti došlo k zásadnej zmene v zdroji financovania, kde projekt vytvorenie podmienok pre deinstitucionalizáciu domov a sociálnych služieb Adamovské Kochanovce, ktorý bol schválený na financovanie z integrovaného regionálneho operačného programu, sme pripravili a predložili žiadosť v pláne obnovy a odolnosti, a to najmä vzhľadom na zvýšené ceny stavebných prác, ktoré vieme premietnúť do žiadosti o príspevok v rámci plánu obnovy a takisto kvôli dlhšej realizácii, keďže tuto nás zabrzdili procesy verejného obstarávania. V oblasti kultúry aktuálne beží jeden projekt, a to je revitalizácia Draškovičovho kaštieľa v Čachticiach s príspevkom z norských fondov. Ďalšie projekty sa chystajú na financovanie z Európskeho hlavného mesta kultúry, ale v tomto zásobníku zatiaľ nie sú obsiahnuté. Zásobník ďalej obsahuje ostatné projektové zámery, okrem iného teda aj IT projekty, kde sa Trenčiansky samosprávny kraj uchádza o finančnú podporu. Osobitnú časť projektových zámerov tvoria tie, ktoré sú predložené v rámci spracovania akčného plánu transformácie uholného regiónu Hornej Nitry. Tieto projektové zámery sa stanú súčasťou zásobníka, ktorý bude predstavený a predložený na schválenie zastupiteľstvu Trenčianskeho samosprávneho kraja v priebehu roku 2023 po vydaní programového manuálu k programu Slovensko, ktorý obsahuje aj plán spravodlivej transformácie. Všetky zmeny boli zvýraznené v priložených tabulkách po jednotlivých oblastiach farebne, plus boli popísané aj teda v časti poznámky. Ďakujem. Ďakujem pekne za uvedenie tohto materiálu. Moc som si z toho síce nezapamätal, ale ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. To preto je, že aj tých projektov naozaj veľmi veľa. Rišo, tak až nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predseda. Pani vedúca, som zachytil také slovíčko, tam si spomínala, že transformácia regiónu Hornej Nitry. Mňa by zaujímalo, že teda, kde sa tam nachádzame, lebo v roku 2018 to celé začalo. Vlastne do tejto chvíle my nemáme ešte ani zadefinované projekty, nič vôbec, a pritom Banská činnosť končí budúci rok 31.12. Mňa by teda stačilo, keby len dvomi, tromi vetami, že kde sa nachádzame. Ďakujem pekne. Nachádzame sa tam, odpovedať ja, akože to si dal tú otázku takú, že na ňu, ale ona s tým nemá nič spoločné. To je skôr na... Skôr v Bratislave treba položiť túto otázku, ale tak môžeš povedať aspoň niektoré projekty, ktoré idú za nami, za TSK. Ja len toľko by som chcel, že 24. novembra bol teda podpísaný program Slovensko, to znamená, že sa oficiálne spustila implementácia nového programového obdobia, ale nie sú stále k dispozícii programové dokumenty, ako proste implementačný manuál, čiže zatiaľ nevieme s programom robiť nič. Napriek tomu rokujeme s ministerstvom práce o pokračovaní projektu rekvalifikácií, kde teda je vyčlenená alokácia z plánu spravodlivej transformácie zhruba vo výške 10 miliónov eur na pokračovanie tohto projektu, ktorý je teda našim projektom, ktorý ide za nami, a my sa pripravujeme ďalej na tie veci, ktoré plánujeme dlhodobo. Aktuálne konzultujeme s ministerstvom prípravu výzvy pre stredné odborné školy na podporu odborného vzdelávania, kde teda spadajú všetky naše školy odborné, ktoré sú v okresoch Prievidza a Partizánske, ale nič viac bohužiaľ zatiaľ povedať neviem, nemáme časové relácie. Neviem, kedy bude, ak aj výzva bude vyhlásená v prvom mesiaci budúceho roka, ako Miri hovorí, že bude, nebudeme vedieť na ňu reagovať, lebo nebudeme poznať podmienky, za aké ich môžeme čerpať. Proste implementačný mechanizmus nie je nastavený zatiaľ. Ďakujem pekne ešte Norika na Richarda s faktickou, nech sa páči. Ďakujem. Napríklad v školstve sme sa dozvedeli, že v spravodlivej transformácii, spravodlivá transformácia sa vôbec netýka gymnázií, napríklad. Takže je taká spravodlivá, že 25% populácie, alebo 20 detí v gymnáziách a 5% je v 8-ročných, je aus, mimo toho. Proste nerozumiem tomu, ako sa to mohlo stať, takže som tej pani tam povedal, že to spravodlivá takú dobrú čiernu centrofixku, čo sa vôbec nedá vymazať, tak nech to slovo spravodlivá pretrú. Napríklad tam sme sa dostali, iné zatiaľ neviem. Gymnázia sú úplne mimo toho.
Ďakujem pekne za pripomienky. Pani poslanky Janovotná, nech sa páči. Vážený pán predseda, ctení kolegovia, chcela by som vysloviť veľkú vďaku za pamätný dom Janka Jesenského. Roky sme terčom kritiky ako Trenčiansky samosprávny kraj, že táto budova chatra nie je jednoduché kultúrnu pamiatku zrekonštruovať. Stálo nás to už nemalo peňazí na štúdiách, projektoch, ale skutočne vyslovujem nádej, že už sa to podarí. Ďakujem. Ďakujem pekne, tu nádej máme všetci, pani poslankyňa, nádejame sa. Pán podpredseda Bartek, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slovo, pán predseda, pani podpredsedníčka, podpredsedovia, drahé pani poslankyne, pani poslanci. Ja iba naviažem na to aj, čo povedal pán poslanec Takáč ohľadom tých eurofondov a plánu obnovy, aké je v tom zmetok. Ja som sa sám zúčastnil na otváraní regionálneho centra Míry s pani Lamačkovou a skutočne mal som miestami pocit a tam bolo vidieť, že akých kvalifikovaných úradníkov na tomto odbore máme, pretože ako aj pán predseda spomenul, nemalé financie plynú práve cez tento odbor a keď pán štátny tajomník teda mal dať nejaké krátke vysvetlenie, tak potom som mal chvíľkami taký pocit, že pani Lamačková školí jeho. Čiže naozaj veľa vďaka vám za tú vašu prácu a činnosť, ktorú vyvíjate a môžu si brať aj na vyšších priečkách naozaj od vás príklad. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekne. Chce ešte niekto do diskusie? Tak nikto, uzatvára možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré je uvedené pod bodom číslo 12. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, hlasujeme. Za 36 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Uznesenie k bodu číslo 12 sme schválili. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 13, ktorý predkladá opätovne pani inžinierka Lamačková. A to je návrh projektu na schválenie podania žiadosti o NFP v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra s názvom Modernizácia ERP systému a automatizácia súvisiacich vybraných administratívnych procesov v prostredí Trenčianskeho samosprávneho kraja. Predtým neho teda uvedie rozpočet, ktorý sme schvaľovali na budúci rok a tie ďalšie dva roky. Tak keď sme ho pripravovali, tak sme mali v pláne alebo požiadavky zo strany informatikov boli až na 700 000 eur, čo sa týka kapitálových výdavkov. To sme škrtli, nechali sme to iba teda 100 000 eur a chceme to nahradiť týmto projektom v hodnote viac ako 1,1 milióna eur. Samozrejme aj pre tento projekt asi platí to, že musí byť implementovaný do konca budúceho roka, hej? Áno. Takže nech sa páči, ak nás ešte k tomu niečo môžeš povedať. Ďakujem pekne ešte raz. Nezdržujme sa. Jasné. V podstate ja by som len dovysvetlila, že ide o projekt, ktorého cieľom je modernizácia už používaného systému SPIN a ide teda o zautomatizovanie určitých úkonov, ako je elektronický obeh účtovných dokladov, odstránenie duplicity práce, automatizáciu procesov. A ide o projekt, ktorý je postavený na už existujúcej zmluve, čiže tie kroky, ktoré sa budú riešiť v rámci projektu, by sa riešili v rámci TSK tak či tak, síce v dlhšom časovom období a za vlastné financie, ale teda namiesto 1,2 milióna by nás to takto malo stať 61 171 eur, čo je spolufinancovanie vo výške 5% rozpočtu tohto projektu. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k bodu číslo 13. Pani poslankyňa Máčiková, nech sa páči. Vážený pán predseda, vážený pani podpredsedovia, milé kolegyne, kolegovia, okrem toho, že podporujeme tento projekt a podanie tejto žiadosti, ja by som chcela využiť aj túto príležitosť, že chcela by som sa veľmi pekne poďakovať nielen Martinke, ale aj všetkým zamestnancom odboru regionálneho rozvoja a samozrejme aj všetkým zamestnancom tých odborov, ktorí spolupracujete na podaných žiadostiach. Vieme o tom teda, že boli sme úspešní v mnohých projektoch a viem si to predstaviť, teda aká to je náročná práca a zvlášť pri tejto náročnej administratíve. Takže ešte raz mene nás všetkých a celej komisie, ktorej predsedám, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem a ja ešte raz. Ďakujem pekne, ja sa k tomuto pridávam. Naozaj cez tento odbor je najviac finančných prostriedkov do kraja, je aj najväčším odborom, je tak? Je.
Ďakujeme. Nech sa páči ešte niekto do diskusie k tomuto návrhu tohto projektu. Ak nikto, uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré je pod bodom číslo 13. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, hlasujeme. Za 35 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasoval jeden poslanec. Uznesenie k bodu číslo 13 a schválenie podania návrhu o nenávratný finančný príspevok v rámci OPI sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. Teraz prejdeme k bodu číslo 14, ktorý predkladám ja. To je návrh plánu činnosti zasadnutí zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja na prvý pôrok 2023. Viete, že podľa zákona musíme mať teda minimálne jedno zastupiteľstvo prebehu dvoch mesiacov, takže ten návrh plánu je podobný ako po minulé roky. Jedno zastupiteľstvo v januári, druhé v marci a tretie v máji. S tým, že sú tam aj teda stanovené termíny. Snažili sme sa vyhnúť teda rôznym prázdninám, jarným a tak ďalej, ktoré sú veľkonočné sviatky a tak ďalej a tak ďalej. Bude tam všetko chceme teda mať v pondelky, tak ako sme to mali doteraz, okrem teda toho dnešného dňa, keď sme museli schváliť rozpočet pred koncom tohto roka, čiže tie zastupiteľstvá bývali v pondelky o 13. Župné rada predsedov by bývala tiež v pondelky o 13. a potom všetky teda komisie by boli v pondelok 4. a dve by boli tuším v stredu. Čiže tak je to takto navrhnuté. Aj s týmito termínmi a lehotami sú tam asi aj nejaké tie predbežné programy týchto troch zastupiteľstiev. Takže dovolte mi teda predložiť tento návrh plánu činnosti zasadnutí zastupiteľstva TSK na prvý pôrok 2023. Otváram diskusiu k tomuto bodu, ak sú nejaké návrhy, nejaké zmeny prípadne. Ak nie, tak uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré je uvedené pod bodom číslo 14. Nech sa páči, hlasujeme o uznesení k návrhu plánu činnosti zasadnutí zastupiteľstva TSK na prvý pôrok 23. Za 35 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasoval 1. Uznesenie a návrh plánu činnosti zasadnutí zastupiteľstva TSK na prvý pôrok 23 sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. Ostávajú nám dva body ešte. Bod číslo 15, to je diskusia rôzne. A potom bod číslo 16, tradičný bod interpelácie poslancov zastupiteľstva TSK. Nech sa páči, otváram bod číslo 15. Kto sa hlási do diskusie? Nejakými návrhmi? Janko Bielík, nech sa páči. Pekne, vážený pán predseda, pani poslankyne, pani poslanci, prítomní. Len by som chcel informovať, že 8. decembra sa konala jedna odborná konferencia medicínska. Nazývame to farmakoekonomická konferencia. Je to slovenská konferencia s medzinárodnou účasťou. Na tejto konferencii vystúpil aj riaditeľ NSP Bojnice, pán inžinier Glac. Hovoril o telemedicíne a využití ošetrovateľskej starostlivosti. A môžeme konštatovať, že v podstate na Slovensku aký taký pandant tohto prístupu využívajú len v onkologickom ústave Svätej Alžbety v Bratislave, ale skôr spontánne na jednom oddelení, a nie je to riadená aktivita vedenia nemocnice. Takže úspel s touto prednáškou propagoval nemocnicu, propagoval samosprávny kraj, ale hlavne propagoval a uvádzal dobrú vec. Tak toľko ako informácia. Ďakujem pekne.
Vlastne vojenská nemocnica je jednou z tých projektov vlastne zapojená, kde je ten monitoring vlastne na diaľku, tak dúfam, že ten projekt bude aj úspešný, ktorý sme podali ako župa, a že budeme môcť niečo ako teda tá telemedicína používať aj u nás v vojenskej nemocnici. Ďakujem veľmi pekne. Pán podpredseda Božík a potom pani podpredsednička Porubcová, nech sa páči. Vážený pán predseda, ctené kolegyne, kolegovia, začnem tým, čo skončil Janko Bielik svoju informáciu o nemocniciach. Tí, ktorí ste tu viac volebných období, tak viete, že sme mali monotematické zastupiteľstvo minimálne jedno na tému zdravotníctvo. A viem, že sme sa nikam neposunuli až na to, že sme dokázali vygenerovať zdroje na to, aby sme dokázali dať motiváciu pre tých, ktorí by chceli spracovať do našich zdravotníckych zariadení. A asi ste zachytili hodnotenie spoločnosti INECO, ktoré hodnotilo spokojnosť pacientov a zároveň aj ekonomické parametre a vôbec nemocnice ako také. Niekoľko poznámok tých, ktorí o tom ste nič nepočuli. Štátnych, univerzitných a fakultných nemocníc, tzv. Veľkých nemocníc, máme na Slovensku 11. Hodnotenie všeobecné nemocnice, tzv. Malé a stredné, kam teda patria aj naše krajské nemocnice, alebo nemocnice po TSK, je 32. 32 a 11 je 43. Prečo hovorím tieto čísla? Len ich preto máme 43 nemocníc, ktoré sú hodnotené. Nenájdete tam v kategórii hodnotených nemocníc ani Bánovce, ani Handlovú, ani Ilavu, ani Nové Mesto nad Váhom. Nie sú v kategórii všeobecných nemocníc. A veľmi dobre vieme, že nie sú preto, lebo sú tam jedno, maximálne dve alebo tri oddelenia. Partizánske má zatiaľ 9 oddelení. Čuduj sa svete, v hodnotení Partizánske dopadlo lepšie ako Bojnice, hovorím podľa Ineka, alebo Považská Bystrica. Apropos 39. 26. nemocnica Partizánske. Čo ešte zaujímavejšie je to, že máme 43 nemocníc, z ktorých každá jedna by mala byť akútna. Podotýkam, Partizánske už akútnu chirurgiu nemá. Má elektívnu. Ale zoberme si jednu vec. Dnes vyhasol ľudský život. V Partizánskom na ceste 2/579. Hrozná tragédia. Mladý muž, 36-ročný, havaroval a viezol deti, manželku a seba a auto prešlo do predísmy a zrazilo sa s autobusom. On zahynul, nech mu dá Boh ľahký odpočinok. Viete, kde bola poskytnutá akútna zdravotnícka starostlivosť a leží manželka a deti? Na chirurgickom oddelení v Partizánskom, ktoré nie je akútne, ale iba elektívne. Čo tým chcem povedať? S počtom 43 nemocníc patrí Slovensko v porovnaní s Českom do totálneho závozu. V Českej republike majú 156 akútnych nemocníc. 156 versus 43. Do konca roka vláda v demisii, ministerstvo zdravotníctva a minister v demisii by mal oznámiť, v akom stave budú naše nemocnice. Všetne tej Bojnickej, Považsko-Bystrickej, Mijavskej, aj tej v Partizánskom. Ťaháme za výrazne kratší koniec. Netvrdím, že moje vystúpenie to má ambíciu zmeniť. Ale hovorím o tom preto otvorene, lebo my dlhodobo posledných 20 rokov upadáme. Nech bola akákoľvek vláda. Tento stav nevznikol za deň, ani za dva, ani za rok, ani za dva roky. Pravidelne, Jožko Trstenský je toho svedkom, je tu takisto dlho ako ja, 21 rokov. Konštatujem, ako na nemocnice zanikajú a ako nemocnice idú do úzadia. Koniec koncov aj v Púchove, aj v Trenčianskych Tepliciach zanikli. A zanikli už aj v Bánovciach de facto, aj v Handlovej, aj v Ilave. Nové Mesto nad Váhom je špecifické, ale nie je to všeobecná nemocnica dlhodobo. Nevieme to zastaviť.
a ja som zvedavý, ako sa vysporiadame s problémom chýbajúcich všeobecných lekárov a pediatrov, čo už nie je ani kompetencia kraja ako nás, ako zastupiteľstva, ale výsostne len odboru zdravotníctva a preneseného výkonu štátnej správy. To nie je originálna kompetencia Trenčianskeho samosprávneho kraja. Nedalo mi, aby som nezareagoval Janka Bílika, a to preto, lebo tá situácia ma trápi. A keď som tu bol v minulosti obviňovaný z toho, že prečo vyzdvihujem Partizánske a prečo neviem v ostatných nemocniciach, čo musím objektívne pochváliť opäť Rutku, že Rutka to pochopila ako primátorka a postavila sa za Partizánske, lebo vedela vyhodnotiť situáciu v Bánovciach, čo si veľmi vážim a ďakujem za to aj z tohto miesta. Tak apelujem na to, ja viem, že ťaháme za kratší koniec, ale ak sa udeje to, že nám nemocnice na Myjave a Považskej Bystrici a Bojnicia prídu oddelenia z titulu rozhodnutia ministerstva zdravotníctva, istotne príde aj Partizánske, tak by sme to nemali prejsť iba mlčaním. Alebo konštatáciou, že 20 rokov chradneme a upadáme v systéme verejného zdravotníctva. To je moja prosba, požiadavka v závere tohto kalendárneho roka. Ďalšia téma, ktorú chcem otvoriť a ktorá nás trápi, a dovolím si povedať, trápi nás nielen Partizánskom, ale na celé Hornej Nitre alebo Ponitri, včetne Topolčian. Hovoril som o tom na rade predsedov a pán predseda o tom vie, že tú tému chcem otvoriť. Je otázka grafikonu železníc Slovenskej republiky. My tu hovoríme o spravodlivej transformácii Hornej Nitry a tá spravodlivá transformácia, okrem toho, že zabúda na gymnázia, tak zabúda aj na to, že potrebujeme aspoň železničné spojenie z Prievidze cez Partizánske do Bratislavy a späť. A že potrebujeme, čuduj sa svete, cestovať rýchlikom nielen do Bratislavy, Nového Mesta, aj na hlavnú stanicu, lebo odtiaľ je prípoj do Prahy. Áno, aj z Partizánsko, aj z Prievidze mladí ľudia študujú v Prahe na univerzitách. Zároveň tam idú niekedy aj za pracovnými a podnikateľskými aktivitami. Vrcholom ale je, keď nám obyčajné osobné vlaky zmenia na zrýchlené a zrazu z niektorých obcí nie je možné sa vlakom dostať do mesta, lebo vlak, hoci tam zastavoval posledných 50 rokov, už tam teraz nezastaví. Viem, že bolo rokovanie aj s pánom županom na ministerstve dopravy a v železniciach, viem, že niečo sa podarilo vybaviť. A nie je pravdou to, čo sa píše, že Partizánske zaspalo. Nezaspalo. Partizánske pripomienkovalo aj prostredníctvom poslancov minulé volebné obdobie tu v TSK a pripomienkovalo aj samotné mesto Partizánske. A dneska máme petíciu. Petíciu v petičnom výbore je Erik Dvonč, Tomáš Merašický a ja. A zbierame aj v Partizánskom, aj v Topolčanoch. A požiadal som aj pani primátorku Katku Machačkovú, oni spravili si vlastnú petíciu a zbierajú aj v Prievidzi. Je jedno, koľko je petícií, ale majú jeden spoločný cieľ. To hlavné trasovanie železníc Slovenskej republiky, ktoré tu bolo budované ešte za čias Rakúsko-Uhorska a koniec koncov pomohlo aj Hornej Nitre vtedy, keď sa Baťa rozhodoval, či kúpi od Salzberga pozemky na Hornej Nitre alebo nekúpi, viedli k tomu, že toto územie nejakým spôsobom napredovalo, rozvíjalo sa. Ja viem opäť, že tú situáciu dnešným vystúpením nevyrieším, ale chcem povedať, že chceme v tomto zápase pokračovať, nemali by sme to nechať len tak, vláda je v demisii, budú predčasné voľby, pozerám sa do pléna, možno, že viacerí z vás budete kandidovať pred parlamentných voľbách, možno, že aj z úspešnej vládnej strany, prosím, nezabudnite na to, že Horná Nitra potrebuje pomôcť. O to viac, že na rozdiel od Považia nemáme ani rýchlostnú komunikáciu. Nemáme ani R2, ani R8, hoci to omieláme posledné štvrťstoročie a rôzne prístupy boli z rôznych úrovní, rôznych vlád, ktoré tu za tých 25 rokov pôsobili. A tretia vec, ktorou chcem ukončiť moje vystúpenie, je prosba smerom k predsedovi významnej veci, ktorá sa trošku stráca a možno, že nemá ten pátos, ako by mala vo chvíli, keby sa Slovensku darilo. Karol Janas odišiel, teda niekedy býva, že posledný príde a prvý odchádza. A je to človek, ktorý teda venuje sa histórii ako odborník, ja skôr ako laik. Ale veľmi sa aj venujem a chcem povedať, že pamätáte sa tí, ktorí ste tu sú niekoľko volebných období, keď som prišiel s myšlienkou, ktorú si pán predseda osvojil a v našom kraji v úrade
keď príde návšteva, tak môže zhľadnúť na skutočnosť, že sme krajom, ktorý je rodiskom štyroch popredných osobností moderných slovenských národných dejín. Jozef Miloslav, Urban Ľudovič, Túr, Alexander Dubček, Milan Rastislav Štefánik. Už o niekoľko dní si pripomenieme 30. výročie vzniku Slovenskej republiky. Bude to 1. januára roku 2023, hoci vstupujeme do najťažšieho obdobia. V tom istom roku si pripomenieme dôležitý medzikrok pre vznik Slovenskej republiky, 105. výročie vzniku 1. Československej republiky. Vďaka vzniku 1. Československej republiky sa obnovila činnosť Matice slovenskej, ktorá si budúci rok pripomína práve 160. výročie svojho založenia. Nie náhodou Slováci vybrali tento rok, rok 1863, a to preto, lebo sa písalo výročie príchodu vierozvestov svätých Cyrila a Metoda. Čuduj sa svete Maticu Slovensku podporil aj František Jozef I. ako hlavný monarcha Rakúsko-Uhorskej monarchie. A zároveň budúci rok si pripomíname, a na to zabúdame, 1400. výročie vzniku prvého štátneho slovanského útvaru, a to je Samová ríša. Je to úcta k našim predkom. A ja by som chcel požiadať a poprosiť, budeme robiť úpravy rozpočtu, nestojí to veľa peňazí, aby sme si dôležité mezníky budovania moderného slovenského národa, ktorý začína o sebe hlásať dôležitosť zachovania v Európe vznikom Slovenského učeného tovaristva v roku 1792, si pripomenuli aj tu v Trenčianskom kraji. Kraji, ktorý je rodiskom popredných osobností, ktoré formovali moderné slovenské národné dejiny. Možno aj preto, aby sme sa počas leta stretli nielen v útrobách, ale aj vonku, možnože aj s krátkým programom pre okolujúcich Trenčanov a pripomenuli si dôležitosť toho, že budujeme hodnotovú samosprávu, pričom jedna z hodnot spočíva aj v úcte k histórii a k jej poznaniu. Práve preto, že naši predkovia bojovali za to, že my tu dnes sedíme, neuvedomujúci, samozrejme oni nemohli vedieť, čo bude 200 rokov, aké výdobytky moderné techniky to budú a aké možnosti budú na to, aby sme formovali aj týmto spôsobom národné povedomie. Priznám sa ako pedagóg, niekedy mi je ťažko, ako ľudia málo poznajú dejiny. Radi máme americké filmy, americkú kultúru a možno, že aj nevieme, že keď príde cudzinec do Ameriky a chce má americké občianstvo, tak musí splniť dve podmienky. Po prvé, hovoriť plynule po anglicky a po druhé, poznať americké dejiny. Viete, poznanie dejín inšpiruje človeka k tomu, aby sa v budúcnosti vyvaroval chýb, ktoré z poznania dejín vyplývajú. Takže ja by som chcel ukončiť môj príhovor tým, čo som povedal na rade predsedov. Bol by som veľmi rád, keby práve v roku 2023, je to 5 rokov po to, čo sme odhalili busty, niekde tuto v blízkosti Trenčianskeho samosprávneho kraja, nie v interiéri úradu, ale v exteriéri okolia úradu, pribudla pekná pamätná doska, kde sa raz v roku, možno, že ako poslanci, aj tí, ktorí prídu po nás, budú stretať vždy s predstaviteľmi župy a pripomínať si významné dni moderných slovenských národných dejín. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za príspevky, pán podpredseda. Áno, tak sme sa bavili aj na rade predsedov. Nejaký taký pamätník alebo tabula vonku pred úradom TSK práve pri 30. výročí vzniku Slovenskej republiky by bola vhodná. By som navrhoval potom urobiť možno nejakú komisiu aj z tých, aj z poslancov, by si tam bol ty, Karol, Janos, prípadne ďalší, ktorí majú záujem, že ako by to asi mohlo vyzerať a potom osloviť aj nejakých tých umelcov, ktorí robia takéto tabule alebo pamätníky. A myslím, že by sme mohli vymyslieť niekde tam blízko vstupu do hlavnej budovy, do budovy Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vy, čo ste noví poslanci, tak my sme schváľovali ešte vlastne tento rok, neviem, na ktorom zastupiteľstvo to bolo, grafikom vlakovej dopravy, teda respektíve 105, viac ako 150 pripomienok, ktoré sme ako župa pozberali od ľudí, nielen z Hornej Nitry, ale aj tu z Považia, od Nového Mesta nad Váhom, z Kopaníc vlastne Mijavských. Niektoré veci nám boli akceptované, že ŽSSK, Železničnou spoločnosťou Slovensko, niektoré bohužiaľ nie. Uvidíme, ako sadne tento nový grafikon vlakovej dopravy a tak určite budeme aj tento grafikon, ktorý platí od 12. decembra, opätovne pripomienkovať. Boli rokovania aj na ministerstve dopravy, ja som tam bol aj s pani poslankyňou Národnej rady s Peťou Ajšovou, sme tam boli pána ministra,
Niektoré veci nám boli vysvetlené, niektoré ostali ešte v otvorenej rovine. A preto teda aj to uznesenie, ktoré ešte máme vlastne z tohto roka, by sme potom priebehu budúceho roka ešte oprašili a niektoré veci by sme ešte išli rokovať. Sa týka zdravotníctva, naozaj zdravotníctvo, to máme asi najviac uznesení, čo sa týka zdravotníctva v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja. A ja by som bol najradšej, ak by to, čo bolo naplánované, tá kategorizácia tých nemocníc, aby to vôbec neprešlo. Veľa je tak, lebo to je proste ďalší chaos, ktorý sa sem zavedie do tohto systému. A hlavne teraz robiť nejaké takéto zmeny, ja už sa možno opakujem, po covide a pripravovať tie zákony a tak ďalej, ktoré sa schvaľovali počas tých covidových rokov, kedy tie nemocnice nevedeli, kde je ľava, pravá ruka, tak podľa mňa takéto reformy robiť to je do dobrého počasia a nie teraz. Takže budeme aj toto sledovať a ja som dal aj úlohy pani Štefikovej a riaditeľa nemocnice, aby tieto veci sledovali. A samozrejme, ak nás zle skategorizujú, tak budeme určite ozývať. Tie milióny, ktoré išli do zdravotníctva, tie kapitálky, to bolo nejak tuším 42 miliónov eur, ktoré išlo z rozpočtu Trenčianskej župy do týchto troch našich nemocníc. Jedna vec je istá, že tých finančných prostriedkov v tom zdravotníctve je naozaj málo. Uvidíme, ako sa podarí zastabilizovať aj ten zdravotnícky personál a lekárov po týchto zmenách, ktoré boli prijaté v Národnej rade Slovenskej republiky. Aj ten príspevok okolo 5000 eur na tú stabilizáciu tých zdravotníckych 2,5 do konca roka, čiže všetko sa mení, to, čo bolo v médiách, nie je až tak pravda, hej. A hlavne teda tie praktické veci, hej, tie dohody. Už ste podpísali dohody raz, druhý deň to neplatilo, prišli nové dohody a tak ďalej. Nechcem tým zaťažovať. A samozrejme zakončím aj teraz toto zdravotníctvo tým, že platí, že potom v marci sa vrátime vlastne k navýšeniu tých finančných prostriedkov z nášho rozpočtu na nábor tých nových lekárov a zdravotníckého personálu. Pani podpredsednička, nech sa páči do diskusie. Ďakujem pekne. Ja sa to pokúsim skrátiť. Obidvaja predrečníci predo mnou rozprávali o otázkach zdravia, pretože sú to absolútne priority. A ja by som sa chcela k ním pridať, ale hovoriť o inom zdraví. O zdraví duševnom. Ja som urobila také jedno opatrenie u nás v škole a vôbec som netušila, že nájde takú odozvu. Pri mne sa prizná, vôbec to nebolo toho cieľom, ale veľmi sa teším, že sa toho chytili takmer všetky slovenské médiá a momentálne teda o tejto téme hovoria s nami. Ja som za posledných niekoľko týždňov musela v škole udeliť viac individuálnych študijných plánov, dokopy 8, ako za niekoľko rokov predtým, a to z dôvodu zásadne zhoršeného duševného zdravia našich žiakov. Možno si poviete, že číslo 8 je smiešné, ale to sú len deti, ktoré sú hospitalizované z takýchto dôvodov. Pre porovnanie, pred koronou bolo 0 alebo 1. Okrem toho, urobili sme podrobnú analýzu, máme 30 detí, o ktorých vieme, ktoré navštevujú psychológov, psychiatrov, užívajú antidepresíva alebo proste podstupujú nejakú teda terapiu tohto druhu. Viete, aj ja sa stretávam s názorom, že pred 30 rokmi otec zobral remeň a boli sme zdraví. Áno, ale pred 30 rokmi. Dneska toto neexistuje. Sme inde my, sú inde učitelia a sú úplne inde deti. Táto téma je podľa mňa oveľa dôležitejšia ako striedanie vlády, lebo vládu jednu nahradí druhá, ale generáciu nevymeníme. A keď neurobíme nejaké zásadné opatrenia, tie deti sa vyvíjajú zle a ten tlak je obrovský. My im celkom zbytočne prednášame na stužkových slávnostiach veľké reči o tom, ako majú život naplniť vzťahmi a nie výkonmi, keď celé ich detstvo a celé obdobie ich štúdia a aj celý život náš, aj ich, naplňame výkonmi. Tá
korona ako jeden z rozhodujúcich faktorov zhoršeného duševného zdravia týchto detí sa jednoducho stala. Ja nechcem špekulovať o tom, že či sme mali byť doma alebo nemali. Podľa mňa sme mali byť doma, keď sme doma boli. To je úplne jedno, čo bolo. Dôležité je, čo s tým urobíme teraz. Ten tlak, ktorý na nich vyvíjame, je absolútne enormný. Ja som sa rozhodla ten posledný týždeň, pondelok budeme mať vianočný bazar, tak ako máme, a potom budeme mať 3 dní dištančného vzdelávania. Mohla som dať riaditeľské voľno, lebo riaditeľské voľno je v mojej kompetencii, ale keby som dala riaditeľské voľno, tie deti by nerobili nič. Ale to ja nechcem, aby nerobili nič. Ja chcem, aby pracovali, len chcem, aby sa trošku znížil tlak. Je to symbolické opatrenie. Nedá sa porovnávať to dištančné vzdelávanie s tým, ktoré tu bolo predtým, lebo vtedy sa deti doma učili a po obede sedeli rovnako doma. Dneska to nemusia. Dneska sa odučia to svoje a potom môžu ísť von. Je to skôr symbol pre tých, ktorí nejakým spôsobom trpia. Je veľká väčšina detí, ktoré ani nevedia, že im niečo je. Iba vedia, že sa cítia zle. Je to len taký symbol, aby vedeli, že niekto na nich myslí, že niekto vie, že sa takéto niečo deje a že niekoho to zaujíma, ako sa cítia. Zdravý, mentálne aj fyzicky dobre koncipovaný mladý človek 3 dní distančného vzdelávania ho ani nehne. Volajú mi, pýtajú sa ma ľudia, že či sa to týka nášho gymnázia, vôbec nie. To sa netýka nášho gymnázia, to je všeobecný problém na celom Slovensku, ale my máme odvahu o tom hovoriť. Ja teda sa chcem poďakovať odboru školstva, že nás tomto podporuje v tejto kampani. Nakoniec z toho vznikla celonárodná kampaň. Média sa toho chytili, za čo som ja veľmi vďačná, že musíme urobiť nejaké opatrenia, musíme ich urobiť veľa, rýchlo a odborných. Ja neviem, či 3 dni sú riešením, isté nie. Ani neviem, ako sa to má riešiť. Na to máme na Slovensku odborníkov. Ja som len človek s 32-ročnou praxou, ktorý cíti, že tie deti sa necítia dobre a že mlčať je najhoršie, čo by sme v tejto chvíli mohli urobiť. Prosím vás, každý zo svojej pozície, sú tu primátori, starostovia, ktorí majú v svojich jurisdikciách svoje vlastné školy. Prosím vás, sledujte to, starajte sa o to. Tam každý musí na svojej parkete. Ministerstvo zdravotníctva musí urobiť zásadnú vec s tým, že na Slovensku je 46 detských psychiatrov a je 79 okresov. Gros týchto ľudí pracuje v 4 najväčších slovenských mestách a keď má nejaké dieťa psychický problém, tak sa dostane k lekárovi k odbornej pomoci o 4 až 5 mesiacov. 4 až 5 mesiacov by sme so zlomenou nohou nikoho nenechali. Neviem, prečo si myslíme, že ho môžeme nechať so zlomenou dušou. Nemôžeme, lebo to bude mať následky, ktoré potom nebudeme vedieť vyriešiť. Ministerstvo školstva musí niečo urobiť s cieľovými požiadavkami pre školy, pretože my kapacita mentálna aj fyzická je len jedna a my predsa nemôžeme dobiehať zameškané a súčasne prebrať všetko, čo v tých plánoch je. Tam treba robiť nejaké redukcie a nemôžeme to nechať len na učiteľov, pretože on sa k svojim cieľovým požiadavkám musí dopracovať, jemu nikto žiadnu úlamu nedal. Ja to hovorím iba preto, aby ste vedeli, že je to vážna, zásadná vec, týkajúca sa celého Slovenska, každého jedného z nás, lebo je to generácia, ktorá nás o pár rokov nahradí. A keď už budeme jesť antidepresíva polievkovými lyžicami na obidvoch stranách katedier, už bude neskoro. Preto hovorím teraz a prosím vás, aby ste nám v tejto veci pomohli každý tam, kde je minimálne ako rodič, ako občan, ako človek, ktorý má nejaký okruh svojich ľudí a známych. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste ma vypočuli. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani podpredsednička. Áno, psychické a duševné zdravie je veľmi dôležité celého národa, hlavne teraz tie posledné 3 roky. A dúfam, že sa teda to bude začne v priebehu budúceho roka aj zlepšovať. Pani poslankyňa Novotná, nech sa páči. Vážení kolegovia, ja by som vás chcela upozorniť z titulu funkcie komisie, predsedničky komisie, do ktorej kompetencie patria majetkové priznania, že zo 14 nových poslancov podali majetkové priznania zatiaľ iba 6 poslanci. Posledný termín je budúci útorok, čo je veľmi krátky čas. Čiže buďte takí láskaví, doručte, splňte si túto povinnosť, doručte majetkové priznania
buď do podateľne, alebo hlavnému kontrolorovi, respektíve osobne alebo poštou, tak aby ten deadline toho 20. bol dodržaný. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani poslankyňa, za toto praktické upozornenie. Takže dokedy to bolo, do 30 dní? Nový? Do útorka. Úha, tak ponáhľajte prosím vás, čo ste noví poslanci, aby ste to podali, aby potom zbytočne neboli rôzne naťahovačky a tak ďalej. Pán podpredseda Božík, ešte nech sa páči s faktickou. Ak môžem, vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, pozabudol som jednu takú milú vec, by sme dostali také pekné darčeky od pána predsedu, chceme sa poďakovať. Je taký dobrý zvykom, že pred Vianocami predseda obdarováva. Nedalo mi, aby som nepriniesol vám, teda ja aspoň malý kalendári, ktorý sme vytlačili v spolupráci a Hvezdáreň Partizánskom a Mesto Partizánske. Neviem, či viete, ale možno, že poznáte Hvezdáreň Partizánskom a dlhoročného riaditeľa Vládka Meštera, ktorý je telom a dušou astronóm, asi ťažko hľadať na Slovensku viac erudovaného a hlavne zaangažovaného človeka, ako je Vládko Mešter. Takže ja dúfam, že keď budete tým kalendárom listovať, tak každý jeden list a počet dní v danom mesiaci bude symbolovať minimálne taký istý počet krásnych zážitkov a pocitov počas budúceho kalendára roka v živote každého jedného z vás a vašich blízkych. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne, my si to tiež vážime a pozdrav potom pán podpredseda a pána Meštera, dobre? Ten je fakt, on je úplne ako v tom dobrom slova zmysle blázon do toho, do tej astronómie a tak ďalej. To je, pamätám pred 9 rokmi takéto stretnutie prvé s ním. Sme ho aj trošku chceli aj poprosiť, že už má aj vek a tak ďalej, ale tak odišiel, takže sa to nedalo. Takže funguje ďalej, to je fakt ako v dobrom slova zmysle blázon do toho celého, takže a ešte možno vymyslíme nejaký projekt, aby sa to dalo trošku tá Hvezdáreň do poriadku tam. Dobre, Martina, no máš úlohu. Dobre. Takže ešte niekto, prosím vás, do bodu diskusia rôzne. Ak nikto, prejdeme na bod interpelácie, to je bod číslo 16. Interpelácie sa predkladajú kvôli odborným veciam, ak máte ako poslanci, a vždy ju treba teda doručiť tú interpeláciu aj písomne, kde potom úrad Trenčianskeho samosprávneho kraja odpovie v lehote 30 dní od doručenia tejto interpelácie písomne na úrad TSK. Ak nikto, tak končím bod 16 interpelácie poslancov zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. A dovolte mi, vážené pani poslankyne, pani poslanci, prvom rade poďakovať za účasť na dnešnom zastupiteľstve. Naozaj si to veľmi, veľmi vážim, že máme na vašej strane takúto podporu a myslím ako celý úrad Trenčianskeho samosprávneho kraja aj naši zamestnanci a že môžeme teda pokračovať v tej budúcoročnej práci aj schválením rozpočtu a všetkých tých materiálov, ktoré boli dnes predložené, pretože je to veľmi, veľmi dôležité. Máme možnosť porovnať to aj s tým veľkým štátnym rozpočtom a tak ďalej, kde je naozaj veľká nervozita. Ja som rád teda, že sa môžu znova zamestnanci sústrediť naozaj len na tú prácu, na tie projekty, ktoré máme rozbehnuté a ten rok 2023 utečie naozaj veľmi, veľmi rýchlo a to je ťažká robota. Ako ja som bol teraz, kedy včera som bol na 6 kontrolných dňoch, takže to je naozaj veľmi náročné to celé implementovať tieto projekty, či hokejovku, tie školy rekonštruovať a tak ďalej a tak ďalej, Draškovičov kaštiel, tak to bude naozaj veľmi, veľmi náročné, ale chcem ešte raz poďakovať, že máme túto podporu zo strany zastupiteľstva. Chcem vás tiež informovať, že teda po schválení tohto materiálu plánu rokovania zastupiteľstva bude to prvé v budúcom roku plánované na 30. januára, čiže koniec januára. Rada predsedov bude predtým 2 týždne, 16. januára, a komisie zasadnú až teda toho 9. a 11. januára, pondelok a stredu, kedy vlastne aj deti idú do škôl pondelok 9. januára. Tak ak dovolíte, ešte by som chcel vám podarovať mene úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja taký
malé, také malé darčeky, ktoré máte v taškách. Sú to tradičné nástené stolové kalendáre. Je to taká pekná sklenená ozdoba. Je tam taký vianočný domček zo skla a na jeho výrobe spolupracovala naša spojená škola Púchove a Rona Lednické rovne a ako tradične túto krabičku na túto ozdobu na tento darček pripravilo župné zariadenie CSS Kolonka z Púchova. Potom tam máte ešte nejaké drobnosti a nejaké regionálne potraviny. Keďže je to posledné zastupiteľstvo v tomto roku, blížia sa vianočné sviatky, tak mi dovolte zaželať ich príjemné prežitie, skôr svojich blízkych, skôr svojich rodín, načerpať veľmi veľa energie do toho roku 2023 a hlavne si teda naozaj oddychnite, aby sme mohli po tomto ťažkom roku 2023 spoločne pracovať pre obyvateľov Trenčianskeho kraja. A zároveň mi dovolte vás pozvať na také malé spoločné stretnutie do banketovej miestnosti, tak ako tomu už býva zvykom. Takže ešte raz naozaj veľmi vám pekne ďakujem za dnešnú účasť na dnešnom rokovaní zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. My budeme asi pracovať možno aj medzi sviatkami a ešte raz všetko najlepšie. Ďakujem veľmi pekne.